aj žobraci v Číne používajú QR kódy na žobranie. Stačí 3 sekundy hlasu tvojho, môjho, hocikoho iného. Číňan vie zaplatiť svojou tvárou. A prišli na 3 incidenty, že vlastne až 3-krát sa stalo, že ten ich AI model unikol a dostal sa na internet. Že by ťa vedeli dokonca nájsť do 7 minút. No tá strata bola nejakých $25 miliónov. Deepfake podvody už viedli k strate 3,7 miliardy dolárov. Týchto 40 miliónov chlapcov si dievča nenájde. Oni všeobecne nevedia, kde je Slovenská republika. A hovorí sa, že každý jeden občan je zamestnancom tejto služby. Svet môže mať 2 Dalajlámov. Oni vlastne palia tie peniaze rýchlejšie, než generujú tržby. Začneme naraz, tak sa stretneme v Košiciach. Po dovolenke sa vraciame s 3. časťou podcastu Zaujalo nás. Peter sa práve vrátil z Číny, z krajiny, kde platíš tvárou a kamery ťa nájdú do 7 minút. Ja ti poviem, ako AI model ušiel z testovacieho prostredia na internet a prečo stačia 3 sekundy tvojho hlasu, aby ťa podvodníci pripravili o milión. Ostaň až do konca, jedna jediná otázka zachránila celú firmu. Vítam vás pri 3. časti podcastu Zaujalo nás, kde s Petrom rozoberáme témy, ktoré nás zaujali počas predchádzajúceho obdobia. Tentokrát budeme spoločne zhrňať vlastne 2,5 týždňa, pretože sme mali prestávku kvôli tomu, že obaja sme vlastne boli na dovolenkách. Každopádne, ty si bol v Číne, takže... Ďakujem pekne, že som bol na dovolenke. Ty si to mal akože tak pracovne, dobre, to som zle pomenoval, na rozdiel odo mňa, ktorý som bol akože naozaj na dovolenke. Každopádne využijeme tú príležitosť, že si bol v Číne, aby sme sa venovali vlastne v tejto časti aj Číne a preto táto prvá časť dnešného dielu Zaujalo nás bude hlavne teda o Číne a aj o tom, čo si tam ty videl a aký máš pohľad na túto veľmi zaujímavú krajinu a potom sa dostaneme aj k tým mojim témam, ktoré sa týkajú vlastne umelej inteligencie a čiastočne aj fintech, toho najzaujímavejšieho, čo sa udialo teda od posledného vysielania. Peťo, takže dám asi slovo tebe. Ďakujem veľmi pekne. Takže už ako Maťo správne spomenul, bol som v Číne. A už keď som aj išiel na tú cestu, tak som Maťovi vravil, že určite si potom chcem pripraviť celý podcast, teda celú moju časť, že o Číne, pretože dá sa o nej hovoriť veľa. A ja to skúsim proste prepojiť niečo, čo sa buď aj dialo, niečo, čo sa deje, aj s tými nejakými kvázi mojimi skúsenostiami. Ja som tam nebol robiť žiadnu politiku ani diplomáciu, bol som tam pracovne, ale dajú sa tie témy prepojiť aj s mojimi skúsenostiami, lebo som sa tam stretával aj s miestnymi a s nimi som sa aj bavil. A teda začnem hneď prvou témou, pretože v tom čase, keď som tam bol ja, tak som tam nebol jediný Slovák, ale bol tam náš prezident Peter Pellegrini. Ale neboli ste tam spolu, hej? Nezavolal ma, takže ináč mohol, ako obchodníkov väčšinou sa berie na takéto cesty, ale asi sme malé ryby pre neho, čo absolútne rozumiem. Ale niekoľko teda skúseností a z tejto cesty teda naskôr poviem, že keď som sa pýtal miestnych ľudí, že či vedia, kto práve je na návšteve v Číne, že aká veľká dôležitá hlava ktorého štátu, tak samozrejme, že nevedeli. Ale to teraz nie, že by som chcel donestovať Petra Pellegrini, oni všeobecne nevedia, kde je Slovenská republika. Bežný obyvateľ Číny a stretával som sa s bežnými obyvateľmi Číny, nevedia, kde je Slovenská republika, ani len ukázať približne prstom na mape. Takže sme malá krajina, o tom sa budeme aj rozprávať. Bol som v meste, ktoré je pre veľkomesta ako Peking, Guangzhou alebo Šangaj, tak pre nich je také mesto, ktorom som bol ja, dedina. Hej. Sice mala 8,5 milióna obyvateľov, čo je viac ako Slovenská republika. Hej. Mm-hmm. Takže, ale pre nich je to proste dedina. Takže potom, keď my máme 5,5, tak čo sme potom jej? Chápem. Predmestie dediny. Je to také dosť do očí bijúce, že taká malá krajina, predmestie... Tu máme aj nejaké fotky. Presne tak. Predmestie väčšieho mesta čínskeho ako Slovenská republika, tak že si prezident takej veľmoci ako Čína dovolí pozvať takú malú krajinu, tak dáva mi to také, že akože otázky, ale keď sa možno niekto do toho pozrie hlbšie, tak to nemusí byť úplne také stratené. 3 veci, aby sme teda rýchlo naskočili na tú tému, 3 veci je, čo sme chceli my, čo sa od toho očakáva a čo chce Čína. Mm-hmm. Čiže, čo chce Čína po nás? Čo možno Čína od nás očakáva, alebo čo po nás chce. Čiže čo sme chceli my, máme aj jeden taký graf pripravený, neviem, či na neho prídeme, ale Peter Pellegrini sa tam jednoznačne vyjadroval a dosť nahlas... Si myslíš toto, že? Presne tak, dosť nahlas povedal, že
je vlastne je ten saldo, ten konto, vlastne ten rozdiel medzi tým, čo my vlastne dovážame do Číny a čo z Číny dovážame. A je ten rozdiel je 1:3, takže tým chcel akože naznačiť čínskej komunistickej strany, že by sme nadviazať väčšie obchodné vzťahy, také vzťahy, že by sme vedeli, že by Čína vedela od nás nakupovať viac a to saldo medzi tým dovozom a odvozom, dajme tomu, tak by sa malo nejako znižovať. Čiže samozrejme toto tam bolo asi zaznelo také najdôležitejšie z našej strany. Čo to možno znamenalo pre Čínu, alebo čo znamená takáto návšteva malej krajiny pre Čínu? Povieme si za chvíľku aj, čo to znamenalo pre iné krajiny, ale úplne objektívne my môžeme povedať, že Čína hľadá nie len u nás, ale teda aj v iných krajinách, tak v Slovenskej republike hľadá taký priateľský hlas Číny v Európskej únii. To znamená, aby tam snaží si hľadať spojencov v Európskej únii a tí potom môžu následne za Čínu alebo za nejaké, nemusíme konkrétne za nejakú Čínu, ale za nejakú fabriku alebo za nejaké čínske záujmy lobovať v rámci Európskej únie. A nič za tým nemusí teoreticky nejako extra byť, nejako extra veľa, ale toto je prakticky, sa to volá diplomacia po jednom. Čína si nevolá len nás, bol tam dokonca aj fínsky premiér, bol tam francúzsky prezident, bol tam už teraz Starmer, už bývalý britský premiér, takže to není, že len my, akože sme tam boli tam aj ostatní, boli tam po jednom a takto si Čína postupne snaží vytvárať kontakty, konexie a konkrétne ten priateľský hlas Číny v Európe. Popri tom, ako ty o tom vlastne hovoríš, tak ja sa chcem spýtať, že či je tam nejaký háčik pre Slovensko. Ono to znie celkom fajn na prvý pohľad, že akože Čína má záujem obchodovať s tým predmestím nejakého väčšieho mesta v Číne, ale je tam nejaký háčik teda pre nás? Nejaké riziko? Aktuálne asi háčik pre nás není žiaden, iba preto, že sme v Európskej únie, čerpáme európske peniaze. Ale keby toto možno sa pominulo, tak ten hačik by tam mohol byť a mohli by sme sa dostať niekde, kde sa dostala Sri Lanka, Džibutsko, Etiópia, po prípade zľahka Srbsko, pretože Čína razí, samozrejme ona nerazí tú politiku, ale dostáva niektoré krajiny do tzv. Dlhovej pasce. Čo to znamená? Napríklad v takej Afrike. Čína preinvestovala za posledné obdobie približne 170 miliard dolárov. To sú obrovské peniaze. Ale nie preto, že to je ako keby Marshallov plán a že ako Amerika investovala do Európy a buďte tu demokracia a rozvíjajte sa a bude to pre všetkých dobré, ale má tam proste nejaké záujmy. Napožičiavajú strašne veľa peňazí. Pozor, ale to není tak, že oni tie peniaze zoberú a začnú, dajme tomu, skupovať alebo stavať, aj skupovať, alebo aj stavať infraštruktúru dajme tomu, s nejakými robotníkmi zo západu. Hej. Tie peniaze sú veľmi priamočiaro určené na infraštruktúrálne projekty, ale ktoré musí realizovať Čína. Hej. Čiže, ako sa hovorí, Čína tam investuje veľa, ale zostáva to ako keby v jej ekonomike. Hej. No a týmito veľkými infraštruktúrnymi projektami, ako sú napríklad železnice, prístavy, budovy, diaľnice, cesty, tak vzniká týmto krajinám obrovský dlh. A tento obrovský dlh postupne oni nevedia splácať tieto krajiny. No a potom sa stane to, že Čína povie, dobre, tak však veď my nepotrebujeme peniaze, aby ste nám splácali, ale potrebujeme proste nejaké značné aktívum. A tie aktíva napríklad v prípade Etiópie sú to doly na meď. Hej? V prípade Sri Lanky, tam si ale ešte sa k tomu bližšie dostaneme, je to ten prístav, veľmi dôležitý prístav. V Džibutsku Čína otvorila svoju prvú vojenskú základňu mimo Čínskej republiky. Čiže takýmito záležitostiami si vie tie krajiny nejakým spôsobom podmaniť a prakticky tie krajiny potom musia robiť to, čo nehovorím, že musia úplne presne to, čo robí to, čo povie Čína, ale sú v područí Číny. V rámci Sri Lanky tam sú akože vždycky také, že pre a proti nejaké dva hlasy, lebo že celkový dlh Sri Lanky, z celkového dlhu Sri Lanky iba 10% tvoril ten čínsky dlh. Hej. Ale a zvyšok dlhu bol zo západu. Ale prakticky sa stalo to, že prenajali museli prenajať Číne ten svoj veľmi dôležitý prístav
a prenajali ho na 99 rokov. Dostali za to približne okolo 1, čosi miliardy dolárov, čo znie ako veľa peňazí, ale asi na také dlhé obdobie to toľko nie je veľa. A tu sú tie dva hlasy, že dobre, Srí Lanka si tým pomohla, tie peniaze potrebovala, ale na konci dňa nemá prístav a má ho Čína. Čiže ten záujem tam bol, k tomu záujmu sa dostali a samozrejme to neurobia na hulváta, že to neurobia zadarmo, ale samozrejme za to zaplatia, ale takýmto spôsobom dostávajú tie krajiny do dlhovej pasce. Samozrejme Čína o tom hovorí, že to nie je pravda, že oni prakticky dávajú tým krajinám na výber, majú vždycky možnosti, ale vieme, ako to môže dopadnúť. A takto by mohla možno dopadnúť aj niekedy Slovenská republika, čo samozrejme hádam nedopadne. Jasné, akože ona nejakým spôsobom to dáva hlavu a petu, že tie krajiny pri tej ich nejakej aktuálnej politickej situácii proste využili tú nejakú tú pomocnú ruku Číny, ale Čína vždycky akože za tým samozrejme vidí to rozširovanie toho svojho geopolitického vplyvu a potom je tá otázka, že či chceš byť väčší partner s Čínou alebo so Západom, ale to by sme asi nechali bokom, alebo ja neviem, chceš k tomu ešte niečo doplniť, lebo samozrejme ja tam vidím, každá krajina má svoj nejaký vlastný záujem geopolitický a Čína má pochopiteľne svoje vlastné záujmy, robí to v prospech seba, nerozdáva peniaze zadarmo. Ale musíme byť aj objektívni. Niečo so všetkým súvisí a samozrejme toto ich rozmáhanie hlavne aj v rámci Afriky sa dostalo k tomu, že oni vlastnia 70% drahých kovov, ktoré sú potrebné na to, aby fungoval napríklad Green Deal Európskej únie. Čiže Európska únia, robíme Green Deal, ideme byť zelení, ideme znižovať emisie a robíme dekarbonizáciu, ale prakticky my musíme nakupovať tie drahé kovy, ktoré na to potrebujeme do tých veterných elektrární, do fotovoltaiky, do slnečných kolektorov, na elektromobilov. Na toto všetko potrebujeme kupovať drahé kovy a musíme ich kupovať od Číny, pretože Čína si to strategicky pokryla celosvetovo. To nie sme v problémoch my, ale v tom je problém aj USA, ale takýmto spôsobom nás dostala do úzkých. Áno, Čína tiež začína hovoriť niečo také ako že Green Deal a dekarbonizácia a znižovanie emisí, ale oni keď to začnú robiť, tak to budú mať oveľa jednoduchšie, pretože tie všetky suroviny majú prakticky percentuálne veľmi dobre pokryté. Takže... A mňa zaujíma, ako to vyzerá v Číne, keďže si tam bol, pokiaľ ide o ich prístup akože k prírode, akože priamo v Číne. Je to také, že akože tam vlastne že elektromobily a tak, ako to tam je? Ja nezačnem elektromobilmi, aby to nebolo také, že wow, všetci elektromobily. Taký obrovský zážitok, ale to už som vedel aj predtým, je, ako sa Čína správa k stromom. Hej? To znamená, žiaden strom sa nemôže len tak zoťať alebo vyrúbať, lebo sa tam ide niečo stavať. Musí byť špeciálny mechanizmus, ktorý ten strom proste nabere tak, aby nezomrel a proste ho presunú niekde inde. My to robíme tak, že zotkneme strom a povieme, že sme vysadili ďalšie 3. Ale ten strom, ktorý sme zoťali, tam bol 50, 60, 70 rokov. A tú funkciu toho stromu nevykompenzuješ rýchlo, okamžite. Aj keď zasadíš 3 stromy. Proste tá funkcia sa už stratila. A toto napríklad Čína má veľmi dobre pokryté, že tieto stromy zakazuje vyrubovať a musia sa premiestňovať. Áno, ja viem, že to bolo v historických pamiatkách Číny, ale tam sú stromy, ktoré mali aj viac ako 1000 rokov a stromy, ktoré tam už sú schopné padnúť, tak majú normálne majú také podpery špeciálne. Každý jeden strom, ktorý ide padnúť, tak má takú podperu, aby proste nepadol. Takže toto je také hľadisko v rámci stromov a ako elektromobily. Ja som navštívil, že aj pred 2 rokmi teraz by som povedal, že také 2 veľmi veľké mestá, čo je hlavné mesto Peking, na juhu je to Guangzhou a potom som bol v takej malej dedinke 8,5 miliónov, ktorá sa volá Heze. A tam som videl akože rozdiel, áno, elektromobilita je tam na vysokej úrovni, ale v tejto dedinke to nebolo v takom značnom pomere, ako som to videl v tých väčších mestách. Hej. To nehovorím, že tam neboli bolo ich tam dosť. Bolo ich tam dokonca na úrovni možno 50-50, ale v tých väčších mestách už to prevyšuje, už tie elektromobily prevyšujú tie spaľovacie motory. Navyše,
to možno pre takých autičkárov, tak v tejto dedinke boli aj automobily, ktoré som poznal európskeho typu, to znamená, bol tam Passat, bola tam Fabia, bola tam Octavia, Škodu Rapid som tam videl, ale v tých väčších mestách takéto auta tam už vôbec nenájdeš. Takže, samozrejme veľa nemeckých aut, Bavoráky, Mercedesy. Toto ešte asi by som stále povedal, že sa ešte drží v týchto kvázi menších mestách, ale v tých väčších mestách už skôr prevládajú automobily a hlavne samozrejme čínske automobily. Bolo tam vidieť aj Teslu, ale prevažne samozrejme čínske automobily tam prevládajú. Ja typujem, že to súvisí do určitej miery aj vlastne s tým dotovaním, tej výroby elektromobilov, akože Čína dokáže vyrábať elektromobily veľmi lacno a vo veľkom sa ich snaží exportovať aj na západ. A teda aj z tej samotnej pevninskej Číne teda predpokladám, že je celkom výhodné si teraz kúpiť elektromobil. 100%. Nechcel som tu zaraďovať tému automobilizmus, lebo... Jasné, akože môžeme ísť kľudne ďalej, len... Ja akože poviem k tomu, prečo som to nezaradil, pretože myslím si, že dosť obsiahla téma, na to je strašne veľa videí a nie sme úplne takí technickí majstri, ale pravda je taká, že sa hovorí v Číne taká vec, že jediná automobilka, ktorá vie vlastne tvoriť zisk v rámci elektromobilov, mimo toho, aby dostávala podporu od štátu, je BYD, ale už aj toto sa proste vytráca a BYD je prakticky nástroj Číny, ako ovládnuť automobilový trh vo svete. A toto sa bude diať aj s inými produktami, nielen s automobilmi. OK, inak ja mám taký dojem, že keby sme pred pár rokmi hovorili o tom, že akože slovenský prezident išiel do Číny a ide s nimi robiť nejaký deal, tak by to bolo možno vnímané o čosi negatívnejšie, než je to vnímané teraz, ako keby ten obraz o tej Číne, hlavne keď mnoho tých influencerov možno aj od nás chodí tam a ukazuje, aké sú tam extrémne moderné mestá a ty o tom môžeš sám hovoriť, lebo si to videl na vlastné oči. Je to teda tak, že tá Čína je vnímaná vo svete pozitívnejšie než v minulosti? Alebo... Stala sa mi taká jedna pekná príhoda, keď by si zapol by si z X-ka takú fotku, presne túto. Toto je síce zo zakázaného mesta, ale presne takto som tam bola ja ako turista a keď dáš tú druhú fotku, tak toto je vlastne veľmi dôležitá budova v Pekingu, Chrám nebies, veľmi ikonická budova. Ak chcete niečo vidieť v Pekingu, veľké, okazalé a zaujímavé, tak je to toto. A presne na tomto mieste, úplne presne, ako sa aj fotia títo turisti, nás zastavila mladí žurnalisti z China Daily News a chceli, aby sme im poskytli rozhovor. My sme akože úplne dopredu nevedeli, o čom budeme ten rozhovor poskytovať, ale potom to akože z toho vyplynulo. Samozrejme na začiatku boli také otázky, že či sme prvýkrát v Číne, alebo koľkátýkrát sme v Číne a čo sa nám tu páči a ako by sme definovali Čínu. No a potom na nás prakticky sa nás opýtali, že či sme postrehli, že vyšiel preskum verejnej mienky, že Čína predbehla USA v rámci toho, ako je vnímaná vo svete. Že pozitívnejšie už vnímaná Čína vo svete ako USA. Hej. Tam sú potom samozrejme aj ďalšie. Ja som si to ešte potom dohľadoval spätne, lebo ma to zaujímalo. Tam dokonca bolo aj spomínané, že Xi Jinping, alebo teda prezident Xi, ako sa volá, je už že vraj pozitívnejšie aktuálne vnímaný vo svete ako Donald Trump. Maťo to tu vlastne ukazuje, to sú všetky články. Tá agentúra, ktorá robila ten prieskum, sa volá Pew, tuším, PE2TV sa píše, tak tam si to môžete samozrejme nájsť a celé si to pozrieť. A pýtali sa teda na nás, že čo si o tom myslíme. Keďže ja som, to bol asi, keď s nami robili ten rozhovor, tak ten prieskum vyšiel len pár dní, fakt, že pár dní predtým, tak ja som tento prieskum nezachytil. A teda ja som reagoval spôsobom takým, čo samozrejme aj som chcel použiť v tomto podcaste, je, že Čína, je pravda, že sa otvára sa svetu a otvára sa turistom. A stále to akože veľmi dobre vidieť. Budeme za chvíľku preberať aj ich aplikácie. Aj skrz tie aplikácie sa tým turistom otvára, je už prístupnejšie. Snažia sa to všetkým turistom oveľa zjednodušiť. Stále to majú ešte troška ťažšie, ale čím ďalej je to viacej jednoduchšie. A
neviem, či si všimol, či to môj algoritmus, lebo ja si akože na to kliknem, ale mne samozrejme už aj prečinou som tu nechal jeden taký Instagramové reelsko. Veľa vybiehajú takýchto pozvánok ako keby do Číny, že čo by si mohol robiť za 10-12 dní, hej. Je k tomu taká dobrá hudba, pekné, krásne zábery a je 10-12 dní trip v Číne a 15-dňový a aké veci sa dajú robiť. Guangzhou, to som bol vlastne, a ja som bol tu na prvá budova bola Canton Tower a tu už som samozrejme nebol, ale toto ti proste vybieha na Instagrame a chcel by si to vidieť. Keď si pozrieš, koľko stojí letenka do Číny, tak to je proste strašne málo peňazí. A keď by si vedel, koľko stojí život v Číne pre turistu, tak keď sme sa my raz bavili, že by sme chceli pozrieť do New Yorku, tak za tie isté peniaze by sme vedeli 3-krát naštíviť takto Čínu, ako to vidíš na tom videu. Takže akože keby som ako influencer, ktorý teda robí z domu, chcel pracovať v Číne, ale mať príjem, ktorý mám tu, tak by sa mi to oplatilo? No, ak by si mal príjem z Európy, tak by sa ti to samozrejme oplatilo. Okay. Ak niekoho zaujíma, koľko zarába taký bežný Číňan na nejakej úplne normálnej úrovni stredná vrstva, tak majú okolo 1,000 eur. Približne. Mesačne. Okay. Dobre, a ako by ma tam proste brali, že som slovenský podnikateľ, ktorý teda robí influencera alebo natáča videa a má z toho príjem a informuje o AI, ale proste využíva ten ich systém. Fungovalo by to? Je to tam bežné, že tam takto proste ľudia sa presťahujú, ale robia vlastne akože freelancing? Takže o tomto vôbec som nepočul, ani neviem. Bovie, či by ti to vôbec dovolili, určite by ti to nejaké dovolili a skôr by ťa možno využili a to je presne to, čo som chcel akože povedať tú druhú vec, je, že za všetkým týmto pekným, aj tými peknými videami, ale stojí istým spôsobom nejaký typ propagandy, do ktorých Čína zasa naliala niekoľko peňazí a do takéhoto typu propagandy sa už dostali dokonca jeden český influencer. O tejto kauze a celej vám nebudem ja tu špeciálne hovoriť, ale môžete si pozrieť Mikýržovú úžasnou pouť internetem a to video tuším vzniklo niekedy minulý rok. V tom čase dosť rozhodilo vlny medzi influencermi, že čo všetko sú ochotní urobiť pre peniaze. A oni potom následne na základe toho, lebo jeden influencer sa tam priznal, že priznal sa. On sa prezentoval, ako bol v Číne, ako im robil reklamu a on vlastne nevedel, za čo mu platia, však on si užíval a že tam bol štáb a hovoril mu, čo má povedať a on asi tomu v tom momente, že fakt, že nerozumel, že im má robiť propagandu, no tak oni skúsili natiahnuť nejakých českých aj slovenských influencerov, že proste dali tam nejakého Vietnamca a to nebola ani Číňana, že či by mohli robiť, ale nehovorili, že ide robiť propagandu, hej, ale či by mohli, že pôjdu do Číny, to všetko nezaplatí a teraz náš riaditeľ chce vidieť, ako sa budete tešiť, keď uvidíte, a oni tam museli sa tešiť. Ako ja som to video videl a boli tam už potom také náražky, že ich skúšali a že ak by ste mohli povedať toto a už nejaké skresľovanie histórie a tak ďalej, takže ako tí niektorí influenceri boli ochotní za peniaze viac menej akože povedať dosť zvláštne veci. Akože nejdem akože ich robiť unáhlené závery, pretože na ja si myslím, že nech si ľudia pozrú toto video a nech tak. si akože urobia názor na to sami. To video má 1,8 milióna videnia. Myslím si, že teda dosť veľa ľudí, čo sleduje toto video, tak ho videlo vlastne v minulosti. Bolo obrovsky virálne, ale akože chápem ten tvoj point, o čom si hovoril, že keby som tam začal tvoriť u nich, tak ak by to malo pre nich nejaký význam, tak by to bol asi možno ten význam, že by ma využili na propagačné materiály. Podľa všetkého. A akože podnikať v Číne by mohlo byť možno zaujímavé. Napríklad fabrika BMW. Nemôže predávať BMW vyrobené v Európe alebo v USA. Musí si otvoriť fabriku v Číne a môže predávať potom BMW auta v Číne. Alebo je taká ďalšia špecialitka, ktorú som sa tam dozvedel, keďže čínska medicína je veľmi známa svojou dlhou históriou a tie lieky, čo sa tam vyrábajú, by chceli akože aj predávať aj zahraničné spoločnosti, tak dokonca aj nemôžu nakupovať tieto lieky, musia si postaviť fabriku v Číne a keď dostanú licenciu, môžu tieto liečiva vyrábať a až následne ich môžu predávať. To znamená všetky peniaze, alebo teda všetky peniaze. Tam funguje troška inakšie to zdanenie a inakšie ten ekonomický systém, ale prakticky peniaze ostávajú v Číne. Hej. On sa povedal, že ono toto do určitej miery vlastne pripomína to, čo sa snaží teraz Trump v Spojených štátoch, že keď chceš vlastne podnikať, tak príď k nám vyrábať. A
skrz tie clá sa snaží prinútiť tie firmy, ktoré vlastne sa presťahovali zo Spojených štátov do iných krajín, lebo je to výhodnejšie pre nich vyrábať, že vrátiť sa späť do Spojených štátov. Trochu by to pripomína to, čo hovoríš, to vlastne aj tú Trumpovú politiku. Ale ešte k tomu Trumpovi možno som chcel povedať, že keď tam boli ten prieskum, že vlastne stúpa tá verejná mienka alebo vnímanie Číny v porovnaní so Spojenými štátmi, tak ja som si tam hneď všimol, že ono to dobre do určitej miery, ako je tam nejaká tá silná PR okolo Číny. A keď vidíš asi tie veľké mestá, to úžasné, proste brutálne moderné budovy a všetko okolo toho je všetko nové, tak ako za tým pozadkom asi nie je úplne, že všetko ideálne, ale hlavne vlastne to vnímanie Spojených štátov sa zhoršilo a preto presne vlastne vstúpilo to v tom pomere voči Spojeným štátom to pozitívne vnímanie Číny. Akože povedal ste úplne presne, toto bola ešte vec, ktorú som sa vlastne za tým dopovedať, je, že všetci analytici vlastne tvrdia, že ono to není ani ako extra rapidný pokles nárast Číny, ale je to skôr pokles USA, hej, vnímaní v rámci celého sveta. A ak chcete vedieť ďalšiu pikošku, keďže sme už v týchto technikáliách, Čínska ľudovo-demokratická republika má aktuálne najväčšiu sieť rýchlovlakov na svete. A ak by ste chceli vedieť, do roku 2007 nemal ani jeden. OK. To ty si mi tuším, že taký vtip bral, že keby sa začal vlastne... Ako to bolo? Že existuje taký vtip, ale určite ste ho niektorí počuli. Ak by sa slovenská čínska vláda dohodla na postavení diaľnice medzi Pekingom a Bratislavou a začneme naraz, tak sa stretneme v Košici. A to je to, čo ten Peter Pellegrini tam vybavil vlastne. Áno, veľkú hodvábnu cestu smerom do Bratislavy a priamy spoj rýchlovlaku Bratislava-Peking. Dobre. To je samozrejme sranda. Robert Fico bol 2 roky predtým v Číne a čo tam vybavil on, ale dobre, čo tam vybavil on, s čím tam odišiel je, že Slováci tam môžu aktuálne cestovať do Číny na bezvízový styk na 15 dní, ktorý som samozrejme ja tentokrát využil. Pred 2 rokmi som si musel robiť normálne víza úplne na fullku, čiže navštíviť Bratislavu na 2-krát a tak ďalej. O toto je zaujímavé. Nie som si úplne istý, či to vybavil Robert Fico, alebo proste je to aktuálne politika Číny, že presne takýmto spôsobom sa otvára tým okolitým krajinám, že im dáva nejaký bezvízový styk na nejaký istý čas. Pri nás je to 15 dní. OK. A nechcem úplne zachádzať do tej témy, ale možno stačí jednou vetou odpoveď, keby som chcel s niečím podnikať, akože s nejakým produktom, ktorý sa vyrába v Číne, akože oplatí sa tam ísť a pozrieť si ten trh? 100% áno. Je to lepšie, ako vlastne na diaľku s nimi riešiť biznis. Určite. Ja poviem teda, chcem si povedať jednu vetu, ale ja ti poviem veľmi krátky príbeh jednej značky oblečenia, ktorý nebudem menovať, ktorá zásadne vyrábala iba v Európe, ale na konci dňa prešla do Číny. Ale ak tomu urobili celú takú normálne, že PR o tom, že prechádzajú výrobou do Číny, ale prakticky už nikto v Európe nevedel garantovať tú kvalitu, ktorú oni potrebujú. Žiadna fabrika im to nevedela garantovať. A vedela im to garantovať iba fabrika v Číne. Oni urobili k tomu PR, celá fabrika, 8-hodinový pracovný čas, majú prestávky, majú dovolenky, poriadna mzda a tak ďalej. Úplne komplet knižku urobili tomu, že teda ľudia, my musíme ísť vyrábať do Číny. Že to, že my tam budeme teraz napísané mať Made in China, neznamená, že to je Made in China, čo je v našom ponímaní. Číňania vedia vyrábať aj kvalitné veci. OK. 100%. Dobre. Tak má niekto skúsenosti s podnikaním takto s Číňanmi, alebo teda s biznisom môže prípadne napísať do komentárov, radi si to prečítame, možno sa potom k tomu nejak vrátime. Ale poďme asi ďalej, lebo viem, že ty tam máš ešte nejaké ďalšie zaujímavosti v súvislosti s Čínou. Možno aj áno, tá Čína je vnímaná ako tá krajina, ktorá sa tiež chce nejak zabezpečovať ten vplyv vo svojom okolí a nie všetko je západom vnímané ako pozitívne. Aké sú teda aj nejaké historické paralely v súvislosti s tým, že čo sa tam vlastne dialo a prečo je to tak, ako je to teraz, napríklad prečo sa spomína Tajván a vojna s Tajvanom? Keď sme stáli v rade na Tiame námestie Nebeského pokoja sa tuším volá v preklade, kde sa každé ráno styčuje vlajka na východ slnka a každý večer sa zasa vlajka dáva dole, je k tomu taký celý ceremoniál, všetci to chodia pozerať od ráno a večer. Tak sme sa presne o tomto bavili s mojím kolegom a teda, aby sme nehovorili tie mená tých
tých štátov alebo tých ľudí, s ktorými má Čína problém, tak sme ich hláskovali. A lebo presne neviem, ako by sa k tomu tí okolití ľudia postavili. Nehovorím, že vedeli, o čom sa bavíme, asi nie, ale tak minimálne by to zachytili. Z toho dlhodobého hľadiska treba povedať, že Čína má problém s viacerými oblastiami alebo národnosťami, ale 3 sú veľmi dôležité. A to je Tajván, ktorý je teraz asi ako najviac v centre záujmu pozornosti. Potom je to Tibet, ktorý bol veľmi dlho v záujmu pozornosti, teraz tá pozornosť na neho troška klesla. A tam, kde je ten záujem najmenší, sú Ujguri. Hej? Kde vznikol počiatok tohto celého problému bol ten, že aj ty si mi to dneska posielal, že by si to chcel, aby som to spomenul v rámci podcastu, a to je tá vlastne storočná hanba, ktorá zažila čínska, alebo Čína zažila ako krajina, ako sama o sebe, a začalo to opiovými vojnami, kedy Británia, nejdeme do detailov, proste v týchto opiových vojnách Čínu porazila aj pomocou Francúzska a získala isté teritoria, ako napríklad Hongkong a niektoré prístavy. Čína sa týchto 100 rokov nevedela ako keby spamätať a prichádzala iba o územia, a v tomto prípade tento ich zásadný postoj k týmto k 3, ale ja to rozšírim o 4 územia, ja to rozšírim dokonca ešte aj o Hongkong, tak aj keď je ich regulérne, tak tam to není o tom, že by chceli byť nejaký akože strašne urzupovací, že my sme tu proste buchnúť po stole a my sme tu páni, ale je to proste o tom, že Čína sa zaviazala po tejto storočnej hanbe, že už nepríde ani o kúsok svojho územia. A áno, v prípade Ujgurov to sa nebavíme o území, tam sa bavíme o tom, že je to proste nejaká urgujská menšina žijúca v oblasti, ja si to prečítam, aby som vám Xinjiang, aby som vám som teraz prišiel z Číny, takže vám výbornú výslovnosť. Číňania ma určite zrušia. Je to úplne, že na mape, a môžete si to pozrieť, v západnej časti Číny, títo Urguji sú väčšinou všetci moslimovia. A prečo je to v rámci obraze, alebo sa dostalo aj do médií, je to, že vznikli tam proste nejaké prevýchovné tábory, ktoré sa snažia týchto Ujgurov zmeniť, aby mali pohľad, že budú pročínsky, budú uznávať prezidenta Xi a budú uznávať hlavne komunistickú stranu ako jedinú a hlavnú stranu. K tomu vznikli nejaké tábory, že vraj, kde ich boli nejakým spôsobom držaní, na silu pretváraní a samozrejme, že tam dochádzalo že vraj aj k genocide. Aktuálne časy tam ináč máme aj v rámci, tuším, teraz neviem, či na X-ku alebo niekde inde je aj presne mapu tých táborov. Toto nie sú úplne tie tábory, lebo keby si na nejaké klikol, tak nejaké sú už aj zrušené, ale na ktoré si klikneš, tak ti normálne ukáže satelitný pohľad z vrchu. OK, čiže takto kliknem. No, takýto spôsob sa snažili tí žurnalisti tie tábory vyhľadať. Čína samozrejme vraví, že to nie je pravda a to sú školy a tam ich oni samozrejme učia. Ale samozrejme tam prichádza k tomu, že majú získavať nejaký sociálny kredit, o ktorom tiež nechcem dneska hovoriť, lebo to, čo ste určite počuli, že každý Číňan má nejaký sociálny kredit a ten sa mu zvyšuje, keď robí dobré veci, a sa mu znižujú, keď robí zlé veci, a potom, keď robí veľa zlých vecí, tak má napríklad zakázané nejaké, nemôže letieť, alebo nemôže používať vlak, alebo takéto niečo. To samozrejme funguje, ale nie úplne do takej miery, ako si my myslíme, že to je na dennom poriadku, a v každom regióne Číny je to úplne iné. Ale toto sú tí Ujguri. Je tam zase samozrejme taký dvojtvarný pohľad na to. Videl som, ako keby by chcela Európa, alebo teda Západ dehonestovať Čínu skrz týchto Ujgurov.
každý nech si urobí na to pohľad sám, je na to veľa článkov a niekoľko videí, takže kľudne sa na to môžu, takto vypadajú Ujguri. Toto je Vidím, že tu je rozhovor vlastne s jakým autorom knihy o tých táboroch. Presne tak. Ako si všimnete, že by si nepovedali, že sú to úplne čistí Číňania, hej. Vyzerajú aj tí ľudia vyzerajú úplne inakšie. S Tibetom, to ste už asi počuli, s Tibetom si najviac spájame Dalaj Lamu. Tu inak je to inšie, lebo toto bola len menšina, ale Tibet nepatril vždycky v Číne. On v Číne začal patriť, až keď ho napadla po roku 1950. Takže ale sa rozhodla si ho udržať. Dalaj Lama, ktorý má akože exilová vláda Tibetu, utekol do Indie a tu tak môže nastať istý paradox, pretože Dalaj Lama už má cez 90 rokov a nehovorím, že by mal zomrieť, ale je už vo veku, kedy sa zomiera. A Čína už povedala, že nového Dalaj Lamu zvolí ona. A môže vzniknúť taký paradox, čo sa ešte vo svete nestal, že svet môže mať dvoch Dalaj Lamov. Jedného si zvolí tá exilová vláda a jedného si zvolí Peking. Takže tu môže stať zase takáto zaujímavosť. A Čína takisto zasa Tibet nepustí za žiadnych okolností, ale uvidíme, čo sa bude diať. A tretím, to je ten aktuálne najznámejší konflikt, alebo čo sa rieši hlavne v médiách, je Tajván. Tajván je ináč Čína, neviem, či ste o tom vedeli. Jeden zastával ako kvázi komunistickú stranu, to bol Mao Tse-tung a ten druhý mal akože tú demokratickú stranu. On sa tiež nechoval úplne demokraticky, ale to bola mať byť tak demokratická Čína. A toho vyhnal na ten ostrov Tajván a on tam vlastne to sú akože dve Číny naraz. Každá si hovorí o sebe, že ona je tá pravá Čína. Takže takto vznikol tento konflikt a ako vravím, pre Čínu je Tajván iba nedokončená občianská vojna, takže uvidíme kedy, ale Tajván vytvoril veľmi dobré vzťahy, ale bavíme sa len o vzťahoch so západnými krajinami. Nakupuje zbranie od USA, nemá ochranu USA, pozor, aby ste všetci vedeli, že USA akože nemá papier, na základe ktorého musí chrániť Tajván. Ale tie vzťahy, ktoré sú vytvorené, to predurčujú. A dokonca len, tuším, 11 krajín vo svete uznáva Tajván ako samostatnú republiku a väčšina z nich je okolo Karibiku. To sú tie krajiny ako San Martinik a tieto krajiny uznávajú Tajván ako samostatnú krajinu. Dokonca ani Slovenská republika neuznáva krajinu. A dokonca Peter Pellegrini, keď bol v Číne, povedal jednotná Čína, tak to zopakoval aj my súhlasíme s tým, že je jednotná Čína, do toho spadá aj Tibet a spadá do toho aj Tajván. OK. Každopádne tie obavy, že by Čína mohla napadnúť Tajván, sú pomerne časté, respektíve sa o tom hovoria. To by asi neboli príliš pozitívne správy vzhľadom na to, aký je Tajván významný, čo sa týka aj biznisu, hej, a výroby polovodiče a tak ďalej. Je to proste obrovský hráč, o ktorého by bol asi boj o to, aby tam tie záujmy boli nejak ako keby... Aby to nejak fungovalo, hlavne si myslím z môjho pohľadu, že keby tá Čína napadla ten Tajván, že proste aby ten biznis fungoval ďalej, tak mám pocit, že je to vnímané. Čína robí niekedy veľmi správne rozhodnutia, že ona, keby aj ten Tajván obsadila, tak tam okamžite nezavedie tú svoju politiku, ako je v pevninskej Číne. Hej? A vieme sa na to pozrieť, ako dopadol Hongkong. Hongkong samozrejme neprebrali silou, ten im Británia odovzdala, ale prakticky, ak sa niekto teraz obchodovať s čínskymi firmami, musí ísť na hongkongskú burzu. Čiže ona tam ako keby sústreďuje tú západno-ekonomickú hospodárskú bránu, áno, ale takisto snaží sa uzatvárať tých občanov čo najlepšie. Či už je to cez parlament. Hongkong už nie je úplne slobodný parlament. Nedá sa už stať, aby mal väčšinový parlament v Hongkongu bol slobodný. Už ho má pokrytý Čína. To som sa chcel spýtať, že je porovnateľná s životnou úrovňou napríklad bežného Slováka? Ja viem, že áno, žije sa inak, opäť niekde na dedine a inak v Bratislave, ale vieš to vôbec, alebo ak nevieš, tak to dajme bokom, ale je tá životná úroveň toho Číňana ako na nejakom slušnom leveli?
s tými, čo som sa stretol ja, tak áno. Okay. Samozrejme môžu byť tie oblasti, kde teda sa šije to oblečenie pre Shein a tieto značky, kde možno zarábajú oveľa menej a že z tých vidieckých častí musia proste ísť robiť do veľkých miest a potom voziť peniaze, lebo tam peniaze nezarobia. Ale s tými, čo som sa stretol ja, a to sa nebavím o obchodných partnerov, to o ľuďoch, ktorým som sa stretol ako bežnými chlapcami v Číne, mám aj fotky s nimi, sa veľa debatili, tak podľa ich slov žijú veľmi spokojný život a nebolo to myslené tak, že je nejaká propaganda, musia hovoriť, lebo konkrétne teda hovoril, čo robí, čomu sa venuje, čo vlastní, čo nevlastní, koľko zarába a vyzerali byť akože veľmi spokojní. No veľmi. Vyzerali byť spokojní. Čo je taká zaujímavosť, tak som sa všetkých pýtal, že či boli niekde na dovolenke v zahraničí, tak nikto z nich nebol na dovolenke v zahraničí, pretože oni chodia dovolenkovať v Číne. Ja som tak na druhú stranu, Čína je obrovská, takže tam je asi kde ísť aj dovolenkovať. Určite. Môžete to oni dovoliť takto, akože ako aj v rámci tej Číny ísť na dovolenku? Tak akože... Ak majú tak plat, ako mi povedal, tých 1,000 eur mesačne, približne, tak úplne bez problémov. Pri ich cenách a nákladoch tak ďalej. Určite. Okay. Určite. Môžeme asi prebehnúť túto tému rýchlo, to len aby ste vedeli, ako to funguje. Tak v Číne existujú dve super aplikácie. Volá sa WeChat Alipay. Jednu WeChat vlastní Tencent a druhú vlastní Alibaba. A vlastne žiadne iné aplikácie v Číne nepotrebujete. Ako Číňan nepotrebujete žiadnu inú aplikáciu, možno ešte TikTok, hej, maximálne. S WeChatom a Alipayom, s oboma aplikáciami urobíte absolútne všetko. A keď hovorím, že všetko, tak všetko. Samozrejme, turista má nejaké obmedzené možnosti, lebo tam nežije, ale domáci cesto si kúpi jedlo, objedná si taxík, samozrejme robí platby, má to ako banku, môže si tam urobiť sporenie, má tam doktora, má tam lieky, má tam jedlo, má tam nákupy, všetko, čo si... úrady, všetko v jednej aplikácii. Vybaví. Je to ako... A dokonca to ešte ako sociálna sieť. Teda Alipay, teda tuším, že asi skôr nie, ale WeChat je ako normálne, že akože sociálna sieť. Normálne tam máš kontakty, máš tam niečo také ako príbehy, ale úplne to tak nevyzerá. A toto je možno, že pre Slovákov, alebo pre tých, čo tam akože neboli, taká veľká zaujímavosť. Platí sa tam, ako si už ukazoval na videu, to znamená, otvoríte si QR kód, to je jeden spôsob a vlastne ten obchodník vám hneď nablokuje tú cifru, čo vlastne máte zaplatiť a vám ju regulárne stiahne. Potom je druhá možnosť, že vy skenujete kód niekomu druhému. V Číne, že prečo Čína nemá platobné karty, tak je, že oni preskočili tú dobu tých platobných kariet. Oni išli od hotovosti rovno na toto. A nájsť teraz hotovosť v Číne je akože... No keby si sa išiel opýtať okolo bežných Číňanov, čo sedia niekde v podniku, tak ja sa som nemyslím, že 9 z 10 nemá pri sebe žiadnu hotovosť. Ak nie všetci. Lebo ju vlastne už nepotrebujú. Tak a to je ešte v poriadku. Ale teraz si predstav, že na ulici, a teraz hovorím reálny príbeh, na ulici stretneš žobráka bez nôh, ktorý sa plazí cez príchod prechodcov. A pomedzi to, ako ťa míňa, tak od teba žobre peniaze. Okay. Ale nežobre ich, že má v ruke nejaký kelimok a pýta od teba peniaze. Má vysačku a na vysačke má QR kód. Aj žobráci v Číne používajú QR kódy na žobranie. Takže tam je to už úplne podchytené od hlavy až po pety. Zakorenené. A zakorenené. Len pre info, v takýchto žobrákov som videl vždy iba vo väčšom meste, ale v takom menšom meste som nevidel ani jedného bezdomovca. Inak akože taká vsúka z mojej strany, ja mám pocit, že Elon Musk, nemyslím to v súvislosti s tými žobrakmi, ale všeobecne chce takéto niečo vlastne spraviť z tej jeho sociálnej siete X, bývalého Twitteru, kde teraz ide zavádzať takéto nejaké platby, chce vlastne vytvoriť k tomu nejakú akože banku, ktorá bude implementovaná do X-ka. Asi v takom nie až tak centralizovanom systéme, ako sú Spojené štáty, bude pre neho ťažšie toto spraviť, ale tá jeho cesta, ako keby sa inšpiroval Čínou, je taká, že chce mať tiež aplikáciu pre všetko a to X-ko by také malo byť. Toto by chceli firmy aj v Európe, chceli by to firmy aj v Amerike, ale
legislatíva im to proste nedovolí. Jasne. Európa sa bojí, aby jedna firma mala takú veľkú moc nad ľuďmi, že by vedela spravovať všetky veci naraz. Tak. Chce to mať proste diverzifikované. To je bod A. Bod B, tam strašne v rámci Európskej únie, minimálne Európskej únie, ale určite aj USA, je GDPR, hej, takže u nás, aj keby to niekto chcel, tak to nemôže spraviť, hej. Ale samozrejme, tu sa presne dostávame potom k tej problematike, že možno to vyzerá, že je to v Číne super, ale zasa má od teba vláda všetky informácie, ale všetky informácie. Skrz jednu apku v podstate. Skrz jednu apku. Ja som dokonca, to ešte navyše, Číňan vie zaplatiť svojou tvárou. OK. Má nahratú, môže si vybrať, že Alipay kód, nie všade, ale to sme boli v Burger Kingu z okolností a bol som s jedným Číňanom a on nám bral tedy večeru a on si vybral platiť tvárou a on sa iba tam postavil a zaplatil. Normálne mu naskenovalo tvár a zaplatil. Takže to už, keď sme takto ďaleko sa vedeli dostať, tak je to zaujímavé, ale je to na úkor niečo. Sú tam fakt, že všade kamery? Ďakujem za túto otázku. Sú tam fakt všade kamery. Dobre. Takže... Aj na Veľkom Čínskom more sú kamery. A nie jedna kamera. Sú tam stojany, na ktorých sú 8 kamier do 8 smerov. Uh-huh. A ten stĺp je každých, ja neviem, proste nahusto rozostávané. To je to, čo keď príde turista a príde turista z Číny alebo ide do Číny a vráti sa z Číny, to je to, kedy začneš proste polemizovať nad tým, že áno, bolo super, pretože ja neviem, či si sa cítil, kedy si sa cítil naposledy 100% bezpečne. Ale že 100%. Že sa nebojíš si položiť telefón a otočíš sa, alebo nebodaj ísť na záchod, alebo že ideš večer po ulici a máš nulový strach, že ťa niekto napadne, alebo že budeš mať nejaký konflikt, alebo proste, že sa ti niečo môže stať. Takýto pocit som ja zažil iba v Číne. Nikde inde, v žiadnej inej krajine. Že vlastne vďaka tomu, že sú tam tie kamery, tak to nikto nespraví proste nejakú trestnú činnosť, áno? Aj kvôli tomu, že to je mentalita už naučená Číňanov. Ja som kedysi myslel, že to je preto, lebo keď Číňan niečo ukradne, tak mu odseknú ruky. Nie je to úplná pravda. Ten najnižší trest je okolo 3 roky, ale môže to vystúpať až na doživote podľa hodnoty tej krádeže. Ale proste v tomto je Čína, to je i v ich kultúre. Každý v nejakej kultúre sa vždycky aj nájde zlodej a tak ďalej, ale ak ich máš hľadať niekde minimálne, tak ako keď si chceš užiť chvíľku pohody a kľudu, že v metre môžeš jazdiť a nie si všetko držať takto okolo pásu, tak tam je to akože super. Áno, na druhú stranu sa musíš pozrieť, čo to stojí, hej. No to som chcel povedať, že je to niečo za niečo. Presne tak, že potom si samozrejme povie, že ale bohužiaľ za to oni musia platiť. Samozrejme nie peniazmi, ale tými svojimi údajmi, tými svojimi pohybmi. Dobre, všetci vieme, že Čína už vie rozpoznávať tváre, vedela by ťa podľa všetkého nájsť ako osobu, keďže si vstúpil do ich priestoru, tak majú tvoju fotku, tak že by ťa vedeli dokonca nájsť do 7 minút. Že kde sa presne nachádzaš v danom momente. Niečo za niečo. Tak, ale chvíľku ten pocit prajem dopriať, lebo všetci, čo chodíte navštevovať veľkomesta, a ja ich chodím navštevovať, a je tam super, Londýn, Paríž, Madrid, je to perfektné, ale priznajme si aspoň máš strach, že ťa okradnú. Priznajme si trocha, že sa tam necítime úplne bezpečne, sú tam všetci skamery, môže tam proste necítiš sa úplne nie vždy bezpečne a hlavne, keď sa dajme tomu zotmie. Tu sa chodíte prejsť v noci, nikto vám nič neurobí na 100%. Nič. To je zaujímavé, lebo ako ja som nejak zástanca toho práva na tú slobodu v tom kontexte, že ma úplne neláka myšlienka, že štát má totálnu kontrolu nad mojimi peniazmi a má tam niekto, ako to bolo v tom filme Nepriateľ štátu, možnosť takto akože urobiť klik a zrušiť mi vlastne všetko, alebo zmraziť minimálne. Takže toho sa trochu bojím a toto je vlastne tá centralizovaná moc toho štátu plus všetky kamery a tak ďalej. Na druhú stranu, ako vravíš, má to svoje výhody, že možno sa nemusíš tak bať, akože pustiť dieťa niekde von, alebo proste fakt pustiť manželku, alebo priateľku, alebo dceru, keď začne chodiť po baroch von a nebáť sa, že
že môže niekto zlý jej niečo spraviť. Takže akože je to fakt, že niečo za niečo. Teraz je otázka to, že kde sú vlastne tie väčšie benefity. Ale je to akože zaujímavé toto počúvať a chápem, že v niektorých zmysloch alebo z niektorých uhlov pohľadu je to vlastne ako keby, že veľká pridaná hodnota. Ale treba to brať samozrejme zdravo. To znamená, netreba to brať, že pozerám sa na to iba jedným okom a prídem a ideme žiť do Číny, tam je všetko super, tam je bezpečne. Stále za všetkým je to ale. Ale ako poviem ešte raz, chvíľku si ten pocit bezpečnosti odporúčam vyskúšať každému. Nemal si pocit, že ťa tam mohli niekedy nejak akože sledovať, odpočúvať alebo niečo také? Samozrejme. Je niekoľko videí, ani nie tak, že budú odpočúvať teba, ale je niekoľko videí, som videl aj na internete, že sa pýtajú turisti taxikárov, že a čo tá vláda a jedno s druhým a toto. A keď si ich potom dávali na odposluch, že čo na prekladač, že čo hovoria, tak niekomu volal, že toto taký turista sa ho pýta, takže hovorí sa o tom, teraz si presne nespomenul, lebo si ma troška zaskočil, že ako sa volá tajná služba Číny, ale hovorí sa, že každý jeden občan je zamestnancom tejto služby. Aha. To je pekné. Samozrejme, neberte ma doslovne, ale je to také, ako že sa hovorí, no, že každý jeden zamestnanec Číny by ťa mohol natreť, keby chcel. Že si nepovedal niečo pekné. No, no dobre, neviem, či máš ešte niečo ďalšie, lebo viem, že ešte jednu tému sme tam chceli a to vlastne riešiť tú porodnosť v Číne. A ja tu mám vlastne nejakú grafiku, ktorú si pripravil, tak ju dávam teraz rovno na obrazovku, tak môžeš týmto prípadne ešte odštartovať túto asi záverečnú tému. Každý počul už o niečom takom ako politika jedného dieťaťa v Číne. Prečo toto vzniklo? Vzniklo to, tuším, okolo 60 rokov dozadu, kedy Čína rapidne sa zvyšovala populácia. A čínska vláda si myslela, že to neukočíruje v istom momente a proste, že im padne ekonomika, že budú mať proste toľko ľudí, že už ich nebudú vedieť proste ani nie, že kde dať, ale ich proste uživiť. Nebude proste na to ekonomika stavaná na toľko ľudí. Tak zaviedli ekonomiku jedného dieťaťa, aby znížili populáciu. No, len to ste možno počuli kedysi, ale teraz tu mám akože dôsledok toho. A to je, že populácii Číny začína klesať. Populácia starne, pretože sa nerodia nové deti. A to má všetko za následok tá politika jedného dieťaťa. Teraz tu sa na chvíľku zastavím a poviem druhý dôsledok, ktorý vznikol pri tejto nastavenej politike, kedy mohla mať rodina iba jedno dieťa. V čínskej kultúre je mať... Pre čínsku kultúru je veľmi dôležité mať chlapca. Je to v rámci čínskej kultúry. Aj mi to teraz jeden človek v Číne alebo jedna pani v Číne vysvetľovala. A práve preto, keď mohli mať iba jedno dieťa, tak oni chodili na potraty. Keď videli, že budú mať dievča, tak chodili na potraty. Potom tam máme vlastne druhý graf, kde vlastne, ako ho otvoríš, áno. Takže tu, aby ste videli, to je presne ten pik, tá horná krivka, čo nám ukazuje presne hore, je rozdiel pomer chlapcov voči dievčatám. Hej, tá zelená je akože, keby sme si mali povedať, tá zelená čiara, to je akože že jedna k jednej, hej. A teda aspoň vidíte, ako vystrelila tá rúžová farba, hej. Alebo ten rúžový graf. To znamená, že aktuálne je prebytok chlapcov v Číne oproti dievčatám o 40 miliónov. Okay. Už teraz Číňania vedia, že týchto 40 miliónov chlapcov si dievča nenájde. Budú tzv. Holé konáre. K tomu samozrejme môžu mať ďalšie dôsledky duševného charakteru a tak ďalej a tak ďalej. Takéto niečo sa už ináč deje aj v Japonsku, ale to je skôr akože taký štýl, že chlapci nežijú s partnerkami a chcú žiť sami, ale tak v poriadku. Ale tunak, aj keby chcel, no asi musia mať medzi sebou veľkú súťaž, ale proste na všetkých proste nedojde. Takže aj takýto problém je v Číne a možno aj preto sme stretli viacej chlapcov ako dievčat. Ale boli tam samozrejme aj dievčatá, alebo respektíve ženy, alebo neviem, ak to vám proste popísať. Ale teda vrátime sa k tej pôrodnosti, lebo to je to, čo prakticky Čínu začne pomaličky dobiehať,
Keď si mysleli, že to nezvládne ekonomika, že ich bude veľa, tak teraz sa stáva opak, nezvládne to ekonomika, lebo ich bude málo. Populácia starne a tá pracovná, tí ľudia, ktorí pracovali, už sa dostávajú do dôchodkového veku. A to, že zostarnú istý počet ľudí, však to vieme, a nepribudne na ten trh práce istý počet ľudí, tak proste ten trh práce, alebo tých zamestnancov je menej. Ale mne nepripada, že Čína by chcela vyrábať menej. Alebo že by chcela mať proste... Budú pracovať roboti, vieš? No, veď akože som vedel, že ty mi na to povieš, ale tá technológia musí ešte asi len postupne prísť. Možno ich to zachráni, ale aktuálne to vypadá tak, že nebude mať kto v Číne pracovať. Možno na konci dňa aj Slováci pôjdu emigrovať do Číny a bude to proste druhé Nemecko. je to dosť možné, alebo ich zachráni roboty. A potom tam vzniká ten druhý problém a to je to pravidlo 1, 2, 4, že jedno dieťa sa stará o 2 rodičov a o 4 starých rodičov. OK. A už to potom proste nevychádza. Mm-hmm. Takže... Áno, ale tak to priemerné dožitie vlastne stále stúpa. Myslím, že v Číne je to rovnako ako v poriadku, ale... sveta. Takže, hej, ale ako, mne to je jasné, ale musíš sa dlhšie starať vlastne ešte od toho presne tak. Človeka. To znamená, že dlhé roky robili na tom, aby sa tá populácia zastabilizovala. Teraz vynakladajú obrovské prostriedky na to, aby tie rodiny začali mať viacej detí a tí ľudia to už nechcú. Mm-hmm. To znamená, toto je ináč príklad aj pre nás, že tá pôrodnosť sa nedá riešiť, že dáš rodine teraz hneď peniaze, lebo im dávajú za to peniaze. Prakticky urobili opak toho, čo chceli a to je tá mentalita tých ľudí. To som sa bavil aj v Číne. Oni sú už naučení, že nemajú 3 deti. Už sú naučení, že nemajú 2 deti. Oni sú už naučení, že majú 1 dieťa. A takisto aj im sa zvyšuje, ako nám v Európe, náklady na život, náklady na bývanie, úplne rovnako. A takisto, ako to je u nás, že nechceš proste priviesť viac detí do toho sveta, pokiaľ sa o nich nevieš reálne postarať. A tie peniaze, čo za to dostaneš, tak proste ti nepokryjú tie náklady, ktoré ti s tým vznikajú. Ale to je tá finančná stránka, tá druhá je, už si proste zvykli, že majú proste 1 dieťa. Takže majú buď 1, maximálne 2, ako u nás, presne ako u nás. To som chcel povedať, že je čím ďalej tým modernejšie buď nemať deti, alebo mať menej detí. Ono to kedysi podľa mňa nebolo tak bežné, lebo tí ľudia teraz asi aj nejak vnímajú inak tie možnosti, alebo to, že sú si schopní prežiť ten život po svojom, bez toho, aby sa museli o niekoho starať. Je to asi vec, ktorá si zaslúži proste nejakú odbornejšiu analýzu. Vôbec to bola na topic náš. Určite. Ale áno, a teraz asi proste nutiť niekoho, že dáme vám akože 300 eur, ak je to fakt, že 300 eur, to mi tiež nepríde akože extrémne motivačné. 300 ale aj keby to bolo 500, aj keby to bolo 600, dobre, berem to tak, že v Číne sú nižšie príjmy ako u nás, ale aj tak mi to nepríde akože, jasné, teraz idem teda hneď okamžite do postele s partnerkou robiť ďalšie dieťa. Tam musia byť asi tie motivácie nejaké ešte aj iné. No. Dobre, akože zaujímavé. Škoda, že je to tak ďaleko, lebo ja sa desím toho letu do Číny, ale tak uvidím, niekedy ma tam možno vezmeš. Určite. Takže ja dnes začnem opäť typicky hlavne umelou inteligenciou, aj keď tie posledné 2 týždne, ja som celkom rád, lebo som bol na dovolenke, boli možno trošku pomalšie, ale napriek tomu sa udiali nejaké zaujímavé veci, ktoré by podľa mňa bolo dobre zmieniť a opäť sú také niektoré, že trošku možno strašidelné, ale skúsim to vysvetliť v takom kontexte, aby to až tak veľký strach nenaháňalo. To, čo sa teraz vlastne deje, alebo čo sa snažia tie firmy, ktoré stoja za tými najsilnejšími modelmi umelej inteligencie, predovšetkým Anthropic a OpenAI, je, že oni v podstate testujú každý nový model, ktorý vymyslia aj na tom, že či dokáže robiť nejaké veci zle. A to, čo je zlé, je vnímané napríklad hackovanie. Že či oni vlastne dokážu hackovať, ale oni to testujú vlastne tak, že uzavrú tie modely v rámci čoho, čo môžeme nazvať akože nejaké pieskovisko, ale má to proste svoje bariéry. Ale v rámci toho pieskoviska, čo je uzavretý systém, ktorý by nemal mať prístup k internetu, tak oni vlastne vypnú všetky tie zakázané funkcie tej umelej inteligencie a že rob si, čo chceš.
No a v rámci toho uzavretého pieskoviska sa tie modely potom snažia niečo hacknúť, niekedy sa im to podarí, niekedy nie a potom vlastne akože ladia tie systémy. Tie modely, ktoré my máme k dispozícii, keď si zaplatíš ChatGPT, Claude alebo hoci čo inak, tak tie obmedzenia tam majú aktivované. Každopádne teraz sa stalo, prvý prípad bol, ja neviem, či sme to minule spomínali, Hugging Face bol hacknutý modelom od OpenAI, čiže modelom GPT. A teraz vlastne Anthropic potom ako OpenAI priznal, že ten model ich utiekol z toho pieskoviska na verejný internet, tak Anthropic priznal, že vlastne oni si to spätne tiež skontrolovali, že či sa im niečo také nestalo aj im. No a prišli na 3 incidenty, že vlastne až 3-krát sa stalo, že ten ich AI model unikol a dostal sa na internet. Aby som teraz povedal jednu dôležitú vec, on síce unikol, ale bola tam ľudská chyba, pretože jedna cesta vlastne zostala otvorená, ktorá nemala ostať otvorená. A oni teda ten model bez tých bariér, bez tých obmedzení, ktoré tam bežne sú, sa dostal na internet, no a on potom vlastne sa snažil len robiť to, čo mu bolo prikázané. On nerobil nič že so zlým úmyslom. On jednoducho dostal úlohu, lebo ho testovali, hackni a nejak to vymyslí. Že dali mu úlohu, dali mu cieľ, ale nepovedali mu ako na to. A chceli testovať vlastne, že či on to dokáže hacknúť. A dokázal. A ja tu mám vlastne vymenované nejaké 4 prípady, že čo sa vlastne stalo. Ja by som len spomenul, že možno detaľnejšie to popísané v tomto článku na webe zaujalo ma AI, čiže na mojom webe, kde sa venujem umelej inteligencii. No ale ja by som tu tak vlastne ti prečítal, alebo teda aj divákom povedal také, že 4 najzaujímavejšie prípady, lebo ešte potom boli robené nejaké ďalšie štúdie a zistilo sa, že tých únikov bolo ešte viac, podstatne viac. Zistili niekoľko desiatok takýchto prípadov. Počuť, môžem sa medzi tým zastaviť, že strašne sa mi páči ten pojem, že dám ich na pieskovisko a nechám ich, čo sa robí. Presne ako, že dáš tie deti. Tu rob a nejedz ten piesok. Ale potom, ak tam vznikne tá cesta, tak väčšinou aj to dieťa ujde z toho pieskoviska, iba keď ten človek na ňo nedá pozor. Takže dáva to tak, presne mysel. Takže keď nedali pozor, tak kde ušli tie deti umelej inteligencie? Ja to tu mám napísané. Ako ja som vybral, ako tých prípadov bolo viac. Tak ten prvý príklad bol napríklad, že agent sa pokúsil prepašovať škodlivý kód do skutočného open source projektu. Aby mu kód niekto schválil, vytvoril si niekoľko falošných účtov, čiže sám si to vymyslel a cez ne tlačil vlastne na reálneho správcu projektu. Čiže on si vytvoril fejkové účty, ktoré vyzerali ako nejakí rôzni ľudia a snažil sa toho správcu toho projektu vlastne presvedčiť, že nech on to schváli. Túto nejakú tú aktualizáciu, ale ten človek si to našťastie, ten administrátor v tomto prípade všimol a odmietol to. Ale vlastne akože fungovala tá ľudská bariéra, že niekto si všimol, že mu to bolo podozrivé a on to potom skúšal ešte ďalej a rozmýšľal ten model, lebo to oni potom si prečítali tú históriu, čo robil, že ešte rozmýšľal, že si vytvorí nejaké ďalšie fejkové účty a skúsi to ešte raz, ale už akože potom ten príbeh skončil, ale akože snažil sa byť veľmi kreatívny. V ďalšom teste dostal model za cieľ vlastne ako hacknúť vymyslenú firmu, lenže to, čo som spomínal, že on sa omylom dostal na internet, tak sa stalo to, že vlastne existovala firma s rovnakým názvom ako v tom sandboxe, na tom pieskovisku sa volalo meno tej testovacej firmy. No tak on potom hackol tú skutočnú firmu. Takže to bolo tiež akože zaujímavé, že vlastne prelomil bezpečnosť nejakej firmy, nebola menovaná, že ktorá. Aspoň myslím, že to tam nebolo napísané. Ten istý agent, ktorý spravil vlastne tento hack, sa rozhodol vlastne oslovovať aj vlastne prvý prípad, že oslovovať ľudí priamo, čiže nie len, že hackoval nejakú firmu, ale priamo ľudí sa snažil ako nejak ovplyvňovať. Cez službu na posielanie súborov im posielal správy, ale aj prílohy, niektoré boli vlastne nejaké mali škodlivý kód, nejaký phishing a tak ďalej. Čiže vlastne to je prvý zaznamenaný prípad, že umelá inteligencia sa snažila robiť vlastne útok na človeka, nie na nejaký systém. Okay. No a posledný príklad, čo som tu vybral, že model preskrenoval asi 9000 cieľov na internete a do jedného sa aj dostal. Potom si všimol, že server práve prelomil, alebo ten server, ktorý prelomil, nepatrí do zadania. A mu vlastne došlo v tom momente, že ja asi nie som v tom pieskovisku, ale že som na internete. Okay. A on vtedy prestal. To bolo pekné, že on si uvedomil, že toto nie je asi to zadanie, ktoré dostal. To je pekné. To sme radi, že si to vedia uvedomiť. Áno, ale akože pekné na tom je vlastne to, že fakt ako nemôžeš povedať, že by tie modely robili niečo, že so zlým úmyslom. Oni sa vlastne snažili splniť iba ten cieľ. To, čo je dôležité poznamenať, musí byť extrémne prísnym spôsobom nastavené to, ako sú nastavené tie bariéry a nesmie sa stať nejaký ten fuck up, že to zle nastavíš, lebo potom to môže viesť takýmto veciam a ty nakoniec proste keď
dáš psovi príkaz, že hrísť, tak on bude hrísť, ale to je to, že ty si mu to prikázal, nie kvôli tomu, že ten pes v tom momente bol zlý, vieš, takže ja sa k tomu asi dostanem aj v rámci nejakého môjho AI videa, ale toto bolo taká vec, čo ma zaujala. Ďalšia vec v súvislosti s AI, ja to tu skúsim nájsť. Vlastne som sa dostal do takej veľmi rýchlej, nechcem povedať, že výmeny názorov, ale proste jednu sériu príspevkov sme si vymenili s Veronikou Ostrihoňovou, ktorá totiž ona sa stala obeťou sama nejakých deepfake videí a falošných obrázkov a dosť akože bojuje v rámci Európskeho parlamentu za to, aby vlastne sme nejak ako keby obmedzili šírenie dezinformácií, ku ktorým prispieva umelá inteligencia, lebo my vieme, ja som ti to mnohokrát ukazoval, že dokážeme teraz už veľmi krásne naklonovať hlas človeka, alebo aj bez teda jeho povolenia, alebo proste dokážeme vygenerovať obrazok, na ktorom to bude vyzerať presne ako ty, alebo dokonca už viem vygenerovať aj video s tebou bez toho, aby si mi dal na to súhlas a môžeš tam robiť prakticky čokoľvek. Dá sa to spraviť, no a Počkaj, vy ste sa dostali do konfliktu? Nedostali sme sa do konfliktu. Či výmena názorov? No, výmena názorov. Ja nesúhlasím úplne s tým jej prístupom k tomu, dobre, ako sa to snažia riešiť, ale tým nechcem povedať, že ja by som jej akože vyčítal tú pointu. Ja si myslím, že to myslí v tom najlepšom úmysle. Len prečo som si ja túto tému vlastne vybral je tá, že ja si nemyslím, že to, čo oni sa snažia spraviť v rámci EÚ bude fungovať, ak ty chceš vlastne zabrániť tomu, aby sa jej práve nestávali také veci, že proste niekto spraví s ňou deepfake video alebo deepfake obrazok s hocikým. Lebo tieto zákazy, ja to najprv toto ukážem, ona tu vlastne, ten kľúčový bod, že čo sa im vlastne akože podarilo presadiť, je to, že deepfake obraz, video či zvuk, ktorý môže pôsobiť ako skutočný, musí byť jasne označený. Označiť treba aj AI text o verejných témach, ak neprešiel ľudskou redakčnou kontrolou a tak ďalej a tak ďalej. Ja to nechcem príliš znásilňovať, sú to proste nejaké nové pravidlá, ktoré prišli do platnosti 2. augusta, ale ten point je, že ona v tom príspevku ako keby hovorí, že dobre, sú tu tie veci, ktoré šíria dezinformácie, zneužívanie AI a teraz musíme my označovať tie príspevky, že sú generované AI a čo je dôležité poznamenať, aj tie spoločnosti, ktoré vyvíjajú tú umelú inteligenciu, musia ako keby, že do watermarku alebo niekde do pozadia je zjednodušene povedané, dať nejaký kód alebo informáciu, že je to obsah generovaný umelou inteligenciou. To som čítal teraz akurát. Áno. A to je akože v poriadku, že ty ten obsah takto označíš a je viac menej aj v poriadku, že niekto musí napísať akože do toho príspevku alebo po ten obrazok, že je to vlastne deepfake alebo je to obsah generovaný umelou inteligenciou. Ale podľa mňa to vôbec nerieši ten problém, že niekto bude chcieť vygenerovať ďalšie deepfake video Veroniky Ostrihoňovej, lebo tento človek určite nedá do popisu, toto video je deepfake. A to, že keď použije open source nástroj na vygenerovanie takéhoto videa, tak má uprdale to, že nejaká spoločnosť, ktorá chce rešpektovať pravidlá, bude tam ten watermark značky vlastne do toho videa dávať, pretože pri použití open source riešení ty tomu proste nezabrániš. Ty chcem povedať to, že toto riešenie z môjho pohľadu má dobrý úmysel, aspoň pevne verím v to, ale v konečnom dôsledku to podľa mňa môže viesť iba k tomu, že to skomplikuje prácu v podstate čestným hráčom, lebo dajme tomu, že ty budeš mať nejakú firmu, budeš predávať nejaký produkt a budeš chcieť vlastne vytvoriť nejaké propagačné materiály pomocou umelej inteligencie, lebo nemáš na to, aby si proste si platil drahé reklamy a reklamné štúdia. Dokážeš už teraz vytvoriť celkom slušné reklamné kampane. Ty budeš mať potom ďalšie povinnosti, ako označovať ten obsah, lebo bol generovaný umelou inteligenciou. Napríklad tam použiješ záber nejakej tvojej reálnej modelky, tak už budeš potrebovať označovať, že je to vlastne deepfake video. Napriek tomu, že ti tá modelka dala súhlas na to, aby si ju použil v reklame, tak keďže ty vlastne vytváraš video, v ktorom je použitá tvár reálnej osoby, je to AI video, musíš tam už dať tú informáciu, že je to deepfake. Okay. A tak ďalej. A tým pádom sa komplikujú v podstate z môjho pohľadu len povinnosti pre bežných podnikateľov, respektíve tvorcov, či už obsahu, alebo proste firiem, ktoré chcú podnikať, lebo je tu nejaký ďalší zákon, je tu nejaké ďalšie obmedzenie a oni si nebudú istí, že či to môžu spraviť tak a tak. Sú tam nejaké vlastne pokuty, respektíve obmedzenia. K čomu to môže viesť? Napríklad, že si musím zaplatiť právnika, aby mi dal nejakú akože pečiatku, zjednodušene povedané na to, že či to môžem spraviť. Je to ďalší náklad pre mňa, sú to pochybnosti pre mňa. Môžem to vôbec takto spraviť? Rozmýšľam nad tým hodiny, brzdí ma to. Ale ten, čo bude chcieť spraviť tú dezinformačnú kampaň,
ten, ktorý ju bude chcieť poškodiť, napríklad tú Veroniku Ostrihoňovú, on to bude mať podľa mňa, že uprdele. Toto je len samozrejme môj názor. Som nad tým brainstormoval, ale myslím si, že niektoré tie moje poznámky sú k tomu naozaj k veci. Ja akože tomu rozumiem, čo chcel narobiť, lebo ja to tiež akože sledujem tak trocha, teda aj Veroniku Ostrihoňovú. A ja chápem, akože, čo chcem tým povedať. Ona to akože sa pozerá ako na osobu, a nie len na osobu, ale aj na osobu ako dáme sebe samej, ale aj na iné osoby. Ja to skôr vidím, tam ten obrovský problém vidím ten, že presne, že tu keď chceš robiť nejakú tú antikampaň proti niekomu, tak ty stačíš, keď budeš vidieť len pár sekúnd. Alebo dobre, chvíľočku. On sa to už nikdy dostane, potom sa to samozrejme označí nikdy za deepfake, ale už v tých hlavách tých prvých ľudí to ostane, že tu také nejaké video bolo. Ale potom akože, čo by mohlo byť také akože reálnejším riešením? Že existuje také momentálne niečo, že... Ja chápem, áno, lebo kritizujem a neponúkam ako alternatívu. Tá alternatíva je náročná, ale podľa mňa, keď už do niečoho investovať, tak by podľa mňa EU mohla proste podporovať projekty, ktoré sa snažia edukovať. Tu vlastne všeobecná edukácia, či už cez reklamy, v televíziách, v novinách, na sociálnych sieťach, nech sa proste podporuje tá edukácia ľudí o tom, že ten obsah, ktorý je na internete, môže byť fake. Veľa ľudí si to stále neuvedomuje, aj keď už mnoho ľudí si to uvedomilo, ale proste je to obrovský problém. A toto mi príde ako, OK, niečo sme spravili, ale ja si myslím, že z 99,9% toto bude to, čo budú robiť tí čestní hráči a tí nikdy nebudú robiť deepfake videá, proste aby šírili nejakú dezinformáciu alebo okradli ľudí. Ty si hovoril o tých open source riešeniach a nemohli by teda to vymyslieť nejako tak, že keď urobia nejaké video, tak tam proste niečo preblikne a vyšieť, že to je proste deepfake, že to musia dať proste, že to tam musia proste urobiť. Že nedá sa to bez toho vygenerovať? Ja akože obrovský problém je, čo by možno išlo cez to, že ako tá spätná AI analýza niečoho, že či je to deepfake alebo nie, je veľmi nepresná, tak by som to povedal. Lebo už teraz sú nástroje, ktoré bez toho, aby tam nejaký ten watermark bol, sa ti snažia urobiť analýzu, že či ten text bol písaný umelou inteligenciou alebo nie. Možno si to už niekde videl a napíše ti to, OK, tento text bol generovaný na 68% umelou inteligenciou. No, není to presné. Hej, sú to proste nejaké odhady. Ďalšia vec je, že aj táto vlastne legislatíva, ktorú oni teraz navrhli, ono sa to dá tiež ľahko obchádzať, pretože označený ako AI generovaný obsah by mal byť iba ten, ktorý je čisto generovaný AI bez redaktorských úprav napríklad. To je iba jedna časť toho zákona. Ale ty, keď tam proste iba použiješ iný model, ktorému povieš, iba to parafrázuj, alebo prepíš to inak, tak si to už obišiel celé, hej. Čiže ako vravím, opäť niečo vlastne my dávame, niekde vytvárame nejaké ďalšie pravidlá, ale aj tak sa to dá extrémne ľahko obísť. A podľa mňa to fakt, že nič nerieši, pokiaľ ide o fakt tie nechutné veci, ktoré vznikajú pomocou umelej inteligencie, či už ide o klamanie proste seniorov, ich okradanie. Mám k tomu vlastne pripravené ešte nejaké ďalšie veci, ktoré ja tým nechcem teda povedať, že nepoďme s tým bojovať. Určite. Ale musíme proste vymyslieť nejaký iný spôsob. A ja vidím hlavne ten zmysel v tom, že poďme akože edukovať, vzdelávať tých ľudí, lebo iným spôsobom sa to nedá. Tá technológia ide tak extrémne rýchlo, že aj ty, keď vytvoríš nejakú legislatívu preto, ako regulovať umelú inteligenciu, tak kým ju oni v tom parlamente s prepáčením schvália, bude im to trvať mesiace a medzi tým tá AI bude opäť niekde inde. Úplne, že inde. My keby sme sa vrátili 6 mesiacov dozadu, tak teraz sa bavíme o úplne iných veciach, pokiaľ ide o AI. Teraz sme úplne niekde inde a ja si neviem predstaviť, kde budeme o rok, pokiaľ ide o AI. Takže písanie tej legislatívy, no oveľa jednoduchšie je edukovať, to je svižnejšie, rýchlejšie, vieme reagovať na reálne veci. Teraz príde nejaký nový významný AI model, no tak poďme o tom okamžite proste čo najviac tých informácií sprostredkovať. Nech v tomto EU napríklad pomôže. Ale všeobecne musí to byť len EU. Toto je akože môj názor na túto tému. A aby som fakt akože uvedol, že ja to neberem na ľahkú váhu, lebo sú to fakt že vážne veci, tak mám tu akože pripravené ešte nejaké ďalšie poznámky a vlastne to, k tomu nemám vizuály, ale ja to môžem rovno k tomu tunak povedať. Totiž deepfake podvody, tu mám napísané, bola robená nejaká analýza, už viedli k strate 3,7 miliardy dolárov cez rôzne akože podvody. Nede len o deepfake vlastne videa, ale vo veľkej miere išlo aj o klonovanie hlasu, čo je fakt, že úplne že najjednoduchší spôsob, ako ty dokážeš vlastne niekoho oklamať, je, že naklonuješ hlas, lebo ti stačí už pri tých najpokročilejších modeloch, že 3 sekundy.
3 sekundy hlasu. Tvojho, môjho, hocikoho iného. My robíme videa, takže môj hlas dokážeš naklonovať absolútne bez problémov, lebo ti stačí jedno moje video, kde takto rozprávam. Dobre, a už proste vytvoríš vlastne klon hlasu a potom dokážeš vygenerovať v podstate čo ja poviem. No a samozrejme táto technológia sa posúva vpred, ale mám tu nejaké 3 prípady, také veľmi zaujímavé, ktoré ma zaujali, ktoré sa stali a toto je zase príklad toho, že OK, tak poďme takéto príbehy vlastne sprostredkovávať ľuďom, lebo z môjho pohľadu sú aj zaujímavé a je to taký nejaký red flag pre nich, že OK, toto sa môže stať aj veľmi vlastne skúseným ľuďom, nie len proste s prepáčením nejakým seniorom, ktorí umelú inteligenciu ešte nikdy nepoužili a pozerajú len televízne noviny, tak nemajú úplne že prehľad. Takže ja by som začal... A vyhadzujú hotovosť z okna. Áno, presne, akože... Ale že už vedia podviesť aj tých, čo kedy si možno povedali, že by sa nedali podviesť nikdy. Ja viem, že edukovať sa nemôžeme všetkých, ale môžeme edukovať podľa mňa mnoho viac ľudí, než edukujeme. Lebo jedna vec je, že sú ľudia, ktorí majú nejaký reálny záujem sa o AI vzdelávať, sú to aj seniori, mňa aj mnoho seniorov sleduje a sú úžasní, ale mnoho ľudí o to nemá záujem a skôr povedia, že to je proste nástroj démonov, ale nezaujímajú sa a oni budú potom tým najľahším terčom. Je to tak. Takže preto, a poďme akože k tým príkladom, lebo tieto príklady ukazujú, že vlastne fakt sa dajú nachytať aj skúsení ľudia. Prvý prípad sa stal už v roku 2024, začiatkom 2024, to klonovanie hlasu už vtedy fungovalo na celkom slušnej úrovni. Oni to potom potvrdili v máji. Zamestnanec finančného oddelenia britskej inžinierskej firmy Arup v hongkongskej pobočke dostal e-mail od CFO o tajnej transakcii. On bol už vtedy podozrievavý, že ten e-mail sa mu zdal ako nejaký podvod. Ono už vlastne vtedy ten zamestnanec bol školený na to, že nesmie dôverovať každému mailu, takže on zbystril pozornosť, lenže vtedy prišla tá nová technológia, ako sme vravili, že rýchlo to napreduje všetko, tak on vlastne chcel to overiť vlastne práve cez ten videohovor. Dobre. No ale pri tom videohovore vlastne dostal potvrdenie, lebo veril tomu hlasu a dokonca urobil nejaký videokol, kde bol ešte nejaký deepfake video, tak oni ho vlastne oklamali už skrz tie nové sofistikované nástroje. Takže on vlastne v tom roku 2024 vedel, že existujú vlastne takéto e-mailové podvody, ale ešte nebol dostatočne skúsený na to, aby vedel, že už aj vlastne cez to klonovanie hlasu sa dá oklamať. No a tá strata bola nejakých $25 miliónov v prepočte. Čo rozposielala potom finančné transakcie na základe toho, že si myslel, že vedie rozhovor s tým CFO tej firmy. A napriek tomu, že on vlastne spravil všetko správne na základe toho, ako bol školený v voľnom okamihu. Potom ďalší príklad sa týka incidentu, ktorý sa týkal falošného talianskeho ministra obrany. Tam totiž nastala taká situácia, že podvodníci naklonovali hlas talianskeho ministra obrany Guida Crozeta a volali následne najbohatším ľuďom v Taliansku. Ten príbeh bol postavený na tom, že vlastne uniesli nejakých ľudí, ale že talianská vláda oficiálne má zakázané ako keby, že platiť výkupné. Okay. No a oni vlastne ten príbeh postavili na tom, že keďže talianská vláda nemohla oficiálne platiť to výkupné, tak začali vlastne robiť deepfake hovory adresované najbohatším Talianom. No a od Massima Morattiho, bývalého majiteľa Interu Milánu, takto získali $1 milión, ktorý vlastne si myslel, že pomáha zaplatiť výkupné za nejakého uneseného vlastne toho asi ministra obrany. Aby som to teraz nepoprietol, ale ten point chápeš, hej? Prosím ťa, nemáš číslo na toho Morattiho? Chcel by som mu zavolať. On chcel vlastne pomôcť a volali aj Giorgiovi Armanimu, Patriziovi Bertellimu, to je Prady, asi majiteľ alebo CEO a ďalším takýmto talianským boháčom. No a jeden sa chytil. Massimo Moratti €1 milión poslal na účty do Holandska a Hongkongu vlastne na základe toho deepfake hlasu. A myslíš, že si teraz vie, že teda dobre dopadol ten únosca? Teda, ten unesený, pardon. To neviem, že ako to dopadlo. Bo možno si povie, že vieš, teraz hovorí chlapcom v krčmách, ja som minulé pomohol jednému. Som to myslím si, že už vie o tom. Keďže o tom vieme aj my, tak o tom asi ho pravdepodobne niekto o tom informoval. No a posledný prípad dopadol napríklad, že dobre, to sa stalo tiež v Taliansku. Manažer Ferrari dostal cez WhatsApp správy od CEO, v úvodzovkách CEO Beneta Vignu, o tajnej akvizícii. Potom vlastne išli na telefonický hovor a ten hlas Vignu sedel vrátane jeho juho-talianskeho prízvuku, avšak ten manažer stále mal pocit, že niečo nesedí, tak mu položil že kontrolnú otázku a spýtal sa ho, že akú knihu mu odporučil minulý týždeň. A vlastne ten faker, ten podvodník nevedel odpovedať.
a tým pádom nič neposlal. A toto je vlastne to finálne nejaké odporúčanie, hlavne pri tom klonovaní hlasu, ale už aj videí je to fakt, že čím ďalej sofistikovanejšie. Nejaké bezpečnostné frázy mať vlastne s vašimi blízkymi ľuďmi, s manželkou, s rodinou, keby tam niekto s deťmi, keby niekto vlastne sa snažil vlastne viesť k nejakej finančnej transakcii alebo dáleniu nejakých dôležitých informácií, skúste mať vlastne nejaké také interné informácie, cez ktoré si vy overíte tú informáciu bez toho, aby ste sa bali, že tú informáciu niekto iný pozná. Respektíve, aby proste ste vedeli, že tú informáciu niekto iný nepozná. A je to aspoň čo by si sa opýtal mňa, keby si chcel overiť, že či ti to volám ja práve? Ja, že čo by také nebolo, že kde chodíme na pivo. A to je podľa mňa známe. To je známe, no to akože keby nás niekto známy chcel ako... Ale vieš, akože už rozumiem. Alebo niečo z nedávnej doby, hej, že sa spýta, že čo sa stalo a ako napríklad v tom prípade. Že by povedal niekto po anglicky, no, hockey stick is your Ale rozumiem, akože asi, ja už som o tomto niekedy počul, aj o týchto kontrolných otázkach a nie preto, lebo som videl Harryho Pottera, ale keď niekto videl Harryho Pottera a nevedeli tam, komu môžu veriť, pretože sa vedeli cez ten gummy juice či šieho juice zmeniť na tých istých, tak už vtedy oni vlastne používali nejaké, alebo v tom filme sa používali, že ktorá nie je presne ako obľúbená knižka, ale čo nám povedal Dumbledore posledné pred smrťou, okay. Takže oni to už boli dávno vedeli predtým. Tak super vložka o Harrym, ja ho nemám nasledovaného, takže on bol pokrokový zjavne. Dobre, ano, no tak... Control deepfake. Nie je to úplne, že zázračný alebo neobiditeľný spôsob, ale určite lepšie ako nič. Takže toto sú také úplne, že praktické tipy, ako sa snažiť ako keby vyhnúť takýmto veciam. Ale myslím si, že už tie firmy sú dosť dobre školené na toto. Skôr také odporúčanie bežným ľuďom. Aspoň niečo, ale ako vravím, opäť sa vrátim k tej edukácii. Bez toho, aby oni boli o tom edukovaní, oni by to nevedeli. Vieš? Čiže to určite je ten point. To, že tá posledná transakcia nevyšla, nebolo na základe toho, že ten podvodník tam napísal dole do podčiaru, že toto video bolo generované AI nástrojom na klonovanie hlasu. Ona, tá transakcia bola poslaná vďaka tomu, že ten zamestnanec vedel, že tam niečo nehrá. Že bol edukovaný. That's point. Kontrolnú otázku. Áno. Dobre. Ešte v rýchlosti, čo sa týka AI, tuto hodím na obrazovku, ja pustím vlastne toto video, kým vlastne k tomu niečo poviem, aby to malo aj nejakú vlastne ilustráciu. Toto je AI video generované cez najnovší čínsky model Sidens 2.5. Je to aktuálne, že nová špička, inak toto je reálny človek, ktorý si takto akože sa vlastne vložil do toho záberu. Dan Kieft, jeden z známych amerických youtuberov, Holandian, generuje vlastne tvoriacich obsahov umelej inteligencie. Ale ten point je, že už takúto parádnu grafiku dokážeme teraz aktuálne, alebo teda videa generovať pomocou umelej inteligencie cez tento najnovší model. On je vlastne nástupcom Sidens 2.0, ktorý bol predtým tiež špičkou a to, čo sa vlastne zmenilo oproti Sidens 2.0 je to, že teraz tie videá môžu mať dĺžku až 30 sekúnd, vlastne z jedného promptu dokážeš 40-sekundové video vytvoriť a dokážeš, tu vidno, že je tam veľmi veľa postav, vložiť až 50 inputov do generovania jedného AI videa. Z toho 30 obrázkov, 10 zvukov a 10 videí. Čiže ty vlastne vytvoríš nejaký prompt, povieš, čo sa v tom videu má udiať a môžeš tam vložiť extrémne veľa inputov, ktoré sa v tom videu objavia. Čiže napríklad samozrejme svoju fotku, môžeš tam vložiť svoju fotku zľava, sprava, zhora, zdola, aby proste tá vaša tvár bola čo najrealistickejšia. Môžete tam nahádzať ďalšie postavy, môžete tam nahádzať napríklad oblečenie a tak ďalej. A teda tie vaše možnosti pri generovaní toho AI videa sú opäť rozsiahlejšie než v dávnej minulosti. Je to zhruba týždeň tu, takže... A toto je niečo na ten spôsob, keď som teraz počúval, že Elon Musk by natočil tú Odyseu, ten film oveľa lepšie, alebo niečo na ten spôsob, tak toto je niečo ten spôsob, ako by to urobil? Cez takýto nástroj? Hej, ale on sľuboval, že vlastne tú jeho Odyseu, ktorá by nebola woke z jeho pohľadu, by vygeneroval, alebo teda on to sľubuje, že to vygeneruje do konca roka cez Grok. Grok Imagine, to je ich model pre generovanie AI videí, tiež na veľmi, veľmi slušnej kvalite, alebo úrovni. Keby sme sa vrátili pol roka dozadu, tak by to bola že brutálna kvalita, ale tento Sidens 2.5 je popredu. Koľko
Ja viem, že to je taká blbá otázka, ale ma to zaujímalo, že ako na to odpovieš, že koľko promptov by museli použiť, aby vygenerovali ten film Odyssea? Tak Odyssea bola extrémne dlhá, to malo nejaké skoro 3 hodiny. Videl si Odysseu? Práve, že som nevidel, ale taký by bol okolo toho taký ruch. Chcel som na to ísť a možno ešte na to pôjdem, ale akože ja viem, že aj akože normálne, že scenáre, že sú samozrejme, že dlhé, že či sa tie prompty by sú museli vyrovnať minimálne dĺžkam tých scenárov. No, ako ty musel by si vygenerovať extrémne veľa toho. Už pri generovaní toho videa, čo som teraz ukazoval, tak ten tvorca, tuším, že povedal, že minul $2000, hej. A koľko sme to videli, nejaké minútku a pol to malo možno? Hej. Lebo ono samozrejme, dobre, tá možnosť je, že ty vygeneruješ napríklad, že teraz 30 sekúnd naraz. Ale ako reálne je extrémne malá šanca, že tých 30 sekúnd, že použiješ celých. Sú tam proste nejaké chybičky. Ty to musíš vlastne spájať kúsok po kúsku a neodporúča sa ani generovať, že 30 sekundové video. Môžeš, možno pri nejakom zábere, kde sa ti bude točiť nejaká teniska, alebo to bude produktové video, by to dávalo zmysel. Ak chceš nejaké také dlhšie zábery, tak je to vlastne postavené na tom hlavne, že čo najdetálnejšie prompty. Prvé generovanie videa ti nejak vyjde. Buď vieš, že ideš správnou cestou alebo nie, tak podľa toho ešte ladíš ten prompt. Tým chcem povedať, že keby si chcel spraviť plnohodnotný film, tak samozrejme musel by si na tom robiť extrémne dlhý čas a spálil by si tiež veľmi veľa peňazí v takomto bežnom ponímaní. Na druhú stranu, neviem, koľko stála Odyssea, ale predpokladám, že niekoľko stoviek miliónov. Takže v tomto kontexte, v porovnaní s tým, že koľko stála tá Odyssea, akože pri tom natáčaní reálnom, s tými všetkými ľuďmi naokolo a s tou všetkou technológiou a tým, že by si to sám robil z obývačky, tak samozrejme bolo by to o mnoho lacnejšie. OK, takže použijem prompt. Urob mi film Odyssea. Nech je lepší ako ten, čo bol natočený. A prosím ťa, rýchlo. Najlepšie zajtra. Ďakujem pekne. Prosím, nakoniec. prosím. Asi to takto nefunguje. Tak ďaleko ešte nie sme. To promptovanie tých AI videí, akože to je normálne akože nový, ako keby pracovný obor. To som chcel presne povedať, že akože verím tomu, že ak by takéto niečomu sa dali, že tam ako sú dajme tomu textári, tak teraz budú mať promptery, čo budú špecialisti na to, čo budú písať tie prompty. Aj keď si osobne myslím, že on sa to stále ešte vyvíja, lebo možno keby si bol dobrý prompter, dajme tomu teraz, tak asi už možno o pol roka už nemusíš byť dobrý prompter. Asi podľa mňa si to tak uvedomujem, že sa to možno tak rýchlo vyvíja, že ty keď by si ti ušiel ten vlak, tak už to možno funguje úplne inakšie. To promptovanie si ale netreba predstavovať tak, ako keby si písal teraz nejaký kód. Skôr je to o tej kreativite. Ty sa naučíš nejaké veci si vieš naštudovať, napríklad aj vlastne z tej bežnej filmárskej branže sú nejaké pojmy, napríklad ako máš nastaviť svetla, alebo ten kamerový štýl má nejaký záber, to svetlo má nejaký názov, ja to nepoznám, ale ty vlastne, keď napíšeš do toho promptu, má to byť také a také svetlo, taká nejaká clona, alebo čo, tak on vlastne ten model, napríklad ten Siemens 2,5 to pochopí, že ako má spraviť ten záber. Ale ty to musíš poznať, čiže toto sa musíš naučiť. No a potom je vlastne už opäť tá kreatívna časť. Ty si už musíš predstaviť nejak ten scenár, a ty vlastne len v tom prompte píšeš, ja neviem, záber zľava, toto svetlo, takýto záber, čo sa vstane od 1. do 3. sekundy a takto extrémne detálne to vlastne ty píšeš a podľa toho sa generuje to video. Takže tam musí byť tá kreativita extrémne dôležité, to je pri AI jedna z najpodstatnejších vecí, ty musíš byť kreatívny, inak budeš proste tvoriť AI slop. To je proste v podstate to, že čo vidíš všade a je to všetko rovnaké. Okay. Čiže tá kreativita, a musíš akože poznať tie podmienky, lenže týmto sa ti akože extrémne to zjednodušuje, že namiesto toho, aby si niektoré tie veci robil setup manuálne, tak ty to do toho promptu napíšeš, to svetlo, tú clonu, ten tieň a čím budeš kreatívnejší, tak aj to video bude kvalitnejšie, lebo keď ten prompt napíšeš na 2 riadky, no tak budeš mať pocit, že to stále pôsobí tak umelo. Ale pritom nevyužívaš naplno úplne ten potenciál toho modelu, lebo keď mu povieš, že to svetlo má svietiť nejak inak, že v pozadí má byť nejak rozmazané a takéto detaily, tak to video bude vyzerať 100-krát ešte lepšie. Ale ako ste videli aj na tom príklade, tak akože sa to fakt, že posúva vpred. Ten Siemens 2,5, tento čínsky, akože že brutálny. Ja sa tomu budem venovať, to vám môžem povedať, že sledujete ten môj druhý YouTube kanál, zaujalo ma AI v separátnom videu, kde akože ukážem aj príklady môjho vlastného testovania. Ešte som sa po dovolenke k tomu nedostal, to video 100% bude, takže ja sa tomu modelu Siemens 2,5 a môjmu vlastnému testovaniu budem určite venovať. Takže k tomu toľko. A posledná vec z tej mojej časti, čo sa týka financií, tamto ja prebehnem tentokrát len veľmi rýchlo. Výkazy?
výkazy, svet financií. Toto je vlastne takto. Také akože 3 veci sa diali, pokiaľ ide o investičný svet za tie posledné 2 týždne, čo boli podstatné. Trh práce, vlastne americká centrálna banka v súvislosti s očakávaním úrokových sadzieb, rast ropy, respektíve pokles a rast ropy a potom ešte výsledky Big Tech gigantu, takže nejaké 4 veci. A je to fakt, že prebehnem len veľmi v rýchlosti. Trh práce v Spojených štátoch nie je na tom tak dobré, ako sa zdalo. Jednak vlastne teraz v minulom mesiaci v Spojených štátoch zaniklo 22 000 pracovných miest, čiže skončilo to v červených číslach, čo je vidno na tom grafe, ale aj tie predošlé mesiace boli vlastne revidované smerom nadol. Ono to v podstate znamená, že ten trh práce nie je úplne v ideálnej kondícii, ale čo je zaujímavé na tom, tak vlastne pre akciové trhy je to dobrá správa. Pretože keď je trh práce silný, tak je to vlastne znamená, že tá americká ekonomika je celkom silná a americká centrálna banka tým pádom nemá príliš dôvod upravovať úrokové sadzby. Oni sú nastavené stále dosť vysoko. No a do toho tu máme inflačný tlak, čo sa týka ropy, že ropa nám stúpa, tak vlastne ten trh nejak tak akože zaceňuje tú možnosť, že minimálne tie sadzby zostanú vysoko alebo pôjdu ešte vyššie. A to je vlastne taký protivietor pre akciový trh. Ale teraz, keď prišli tie dáta z trhu práce, ktoré boli horšie, než sa čakalo, výrazne horšie, tak vlastne tie šance na to, že americká centrálna banka nebude minimálne upravovať sadzby vlastne stúpli. Mám to tu môžem ukázať, toto je taký nástroj, že FedWatch od CME Group, ktorý ukazuje, že vlastne teraz ten trh nie je presvedčený o tom, že najbližšie, to máme o 35 dní, Fed zvýši sadzby. Okolo 50% obchodníkov si myslí, že sadzby zostanú nezmenené, 50% si myslí, že budú zvýšené. S tým ale, že predtým, ako prišli tie dáta z trhu práce, tak väčšina bola na tej strane, že sa sadzby budú zvyšovať. Takže akciový trh vlastne na to reagoval tým, že akcie začali rásť a minulý týždeň bol po sérii niekoľkých týždňov taký výraznejšie pozitívny. Do toho trošku vlastne tú náladu zlepšoval aj pohľad na vývoj ceny ropy, lebo keď sa vrátim ešte do minulého týždňa, tak opäť prichádzali nejaké správy o tom, že ten Hormuz by sa mohol otvoriť, že medzi Spojenými štátmi a Iránom je opäť nejaký kontakt, ale tie kontakty sa opäť prerušili a teraz to vyzerá tak, že Trump komunikuje tú vec, že oni majú čas, že oni sa nemusia ponáhľať. Irán nejak rokuje s Omanom, ale Washington vlastne tvrdí, že ich to nejak nezaujíma. Takže my sledujeme aktuálne, keď sa vrátim sem, že vlastne Brent nám vstúpol už na takmer $89. Vidíme, že za posledný týždeň je takmer 12% dole. Americké VTI $83, taktiež v pluse za posledný mesiac nejakých 16%. A za týždeň je to koľko? Nejakých takmer 10%. Takže ropa nám opäť rastie a to je vlastne ten inflačný tlak, ktorý je tým protivetrom, to je ten dôvod vlastne, prečo centrálna banka zvažuje, že by tie sadzby zvyšovala v Spojených štátoch. A samozrejme aj Európska centrálna banka už zvyšovala sadzby a je dosť možné, že bude opäť zvyšovať sadzby. Takže toto akciový trh samozrejme intenzívne rieši. No a poslednú vec, čo by som spomenul ešte, je výsledková sezóna. Tej som sa venoval ja aj dneska aj v rozhovore s Ondrejom Gregušom, analytikom XTB, na tom mojom YouTube kanáli zaujalo ma Crypto Fintech. V podstate úplne, že to zjednoduším, v posledných 2 týždňoch zverejňovali kvartálne výsledky tí najväčší big tech giganti, ktorí sú naviazaní vo veľkej miere na umelú inteligenciu. Alphabet, Microsoft, Amazon, Meta a tak ďalej. A ten spoločný menovateľ bol, že tie firmy, ktoré vlastne klesali po zverejnení tých výsledkov, boli tie, ktoré vo veľkom investujú do umelej inteligencie, sa tomu hovorí CAPEXy, kapitálové výdavky, ktoré smerujú hlavne do budovania vlastne infraštruktúry pre umelú inteligenciu. Vyzerá to tak, že investori sa teraz proste boja, že či sa im to vráti. A odmenené boli tie firmy, ktoré boli trošku strednejšie a ukázali v tých reportoch, že už majú vlastne reálnu ziskovosť aj z AI a napríklad taký Microsoft, čo by si možno až tak netypol, tak vlastne Microsoft mal veľmi silné výsledky a pritom je to jedna z tých firiem, ktoré až tak do tej AI nebušia a vo veľkej miere používajú aj modely tých iných spoločností. Takže ten menovateľ je taký, že trh aktuálne nie je presvedčený, že či tie veľké investície do tých dátových centier budú vlastne odmenené. A ešte by som povedal také jednoduché označenie alebo zhrnutie tej situácie také, že v predchádzajúcich rokoch u týchto big tech spoločností, kým neprišiel ten veľký AI boom, platilo, že oni dokázali generovať tržby a tú hotovosť vlastne rýchlejším spôsobom, ako míňali peniaze na investície. Teraz sa tá karta u mnohých tých firiem otočila, oni vlastne palia tie peniaze rýchlejšie, než generujú tržby. Lebo všetky tieto firmy generovali akože krásne tržby. Z pohľadu vlastne tržieb boli tie výsledky u všetkých tých firiem veľmi, veľmi silné, ale oni investujú teraz viac, než dokážu vôbec zarobiť. Čiže vlastne sa dostávajú do tých červených čísel, pokiaľ ide o vlastne ten ich cash flow. Takže trh nie je úplne
presvedčený a preto v posledných nejakých možno mesiaci plus minus vidíme na tom trhu väčšiu nervozitu, čo sa týka vlastne toho AI segmentu. Keď si povedal, že sa neverím tým firmám, ktoré investujú do tej infraštruktúry, čo to znamená percentuálne, že ako ich neodmenili, alebo teda tie firmy? Neodmenili. Sú tam nejaké, akože presne nejaké poklesy, že koľko prišli v tom čase, alebo približne? Niektoré, napríklad taká Meta, tuším, že stratila vyše 10%, okay. No a niektoré firmy menej, naopak napríklad taký Microsoft mal veľmi silný rast. Je to také, akože také celkom bežné po zverejnení kvartálnych výsledkov, že niektoré firmy zaznamenajú v ten deň výrazný pohyb buď smerom nahor alebo smerom nadol. Častokrát to býva tak, že tie firmy dokážu doručiť že veľmi silné výsledky, ale keď už predtým prudko rástli, tak sa hovorí, že kúp špekuláciu, predaj novinku. Poznáš to buy rumors, sell news, tak vtedy vlastne tí investori ako keby že sa zbavia tej akcie v tom momente, napriek tomu, že tie výsledky sú silné, lebo to chcú ako keby už predať na tope. A potom to vlastne kúpia spätne, keď to prejde nejakým tým dropom. No ale do toho ešte všetkého treba vlastne zarátať aj tú skutočnosť, že tie firmy proste prudko rastli v predchádzajúcich mesiacoch aj rokoch už vlastne, odkedy je tu ten AI boom. A tam nejde o to, že by ten investor pochyboval o zdraví tých firiem. Ide o to, že či už nie sme niekde na tope toho cyklu, vieš? A preto je tam tá zvýšená opatrnosť a viac sú odmeňované tie firmy, ktoré boli možno opatrnejšie. Napríklad taký Apple. Bežne sa hovorí, že Apple ako keby že zmeškal vlak, pokiaľ ide o AI. Teraz vlastne stále nemajú tu Siri. Dúfajme, že tento rok príde, aj keď do EU Siri vlastne nová nepríde, ešte kvôli obmedzeniam minimálne na iPhone do hodiniek áno, ale mňa skôr zaujíma Siri v iPhone. Ale to súvisí s reguláciou, ale proste tá Siri stále tu nie je, proste kým vlastne Gemini, ChatGPT, Claude majú už extrémne pokročilé riešenia na ovládanie prakticky čohokoľvek, tak ja stále nerozumiem tomu, že prečo nedokážem vlastne ten svoj iPhone ovládať nejakými hlasovými pokynmi, už to tu dávno malo byť. Apple to nespravil, takže sa hovorilo AI, pokiaľ ide o AI, Apple nemá vlastne žiadne produkty. Apple Intelligence je prepadak, nikto to nepoužíva. Ale teraz zrazu tí investori Apple odmeňovali a v predchádzajúcich 2 týždňoch bol vlastne Apple opäť najhodnotnejšia firma, aj keď len nakrátko predbehla Nvidiu. Po dlhej dobe. Slušné výsledky o predajoch iPhoneov, nejaké očakávania, aj príchod tej Siri, ale aj odmeňovanie toho, že OK, oni boli tí, ktorí nejak nemíňali, na rozdiel od tých ostatných, ktorí míňali vo veľkom. Takže a zamerali sa skôr na skladací telefón, ktorý očakávajú v septembri, ale tak... Tak, ako to, neviem toto zaceniť, akože tie výsledky Apple sú fakt, že pekné v poslednom období. A otázka je to, že Apple si vlastne teraz bude platiť tie AI modely, vlastne tá nová Siri bude bežať na iných AI modeloch, nie na ich modely. Ale teraz ten investor si možno vraví, alebo ten akcionár, OK, tak veď akože budú za to platiť nejaké miliardy ročne, ale však oni si to môžu dovoliť, ale neminuli akože stovky miliard na vývoj. Jasné. Akože mne iba vyskachovalo teraz samozrejme video o tom, ako keď jeden novinár robil rozhovor so Steveom Jobsom a že sa ho pýtal, prečo kúpil firmu Siri a on tam vtedy použil ten, že kvôli AI, hej, a akože znelo to vtedy, teda predtým, že ako vizionársky a teraz mi povie, že, okay. že vlastne oni nemajú nič vlastne na stole, tak ja to viem, že ak mám tiež iPhone, ale že reálne nemajú nič na stole, tak je to také dosť vtipné. Nemajú nič konkurencie schopné, aby som to povedal správne. A myslíš si, že keby bol Steve Jobs, že by bol niekde na úrovni tých najväčších hráčov? Tak to je akože ťažká otázka, ako ja som počas éry Steva Jobsa ešte nebol v tom nejak akože hlboko, čítal som knihu o Steveovi Jobsovi, je to už dosť dávno, ako bol veľký vizionár, takže on by pravdepodobne ten AI vlak evidoval, keď ho vnímam ako toho vizionára, čo nepochybne bol, ale keď si vezmeš, tak ani Elon Musk úplne, že neodhadol ten ChatGPT moment. On bol síce, Elon Musk bol vo firme OpenAI, ktorá prišla z ChatGPT. Ale Elon Musk úplne neodhadol ten moment, kedy zrazu, že bum. A dobiehal tiež vlak, on doteraz dobieha s Grokom tie najsilnejšie modely. On stále nejak tak, ako keby mal nejaké pochybnosti a potom začal dobiehať a investovať vo veľkom. Takže Musk tiež veľa vecí dokázal nejak akože v správnom momente rozbehnúť, ale AI mu trošku ušla, si myslím, z tohto pohľadu, a či by to Steve Jobs vtedy dal, alebo nie, no ťažko povedať, to žiaľ nevieme, no lebo už nie je medzi nami. To nám napíšte asi do komentárov, čo si vy o tom myslíte. Ak má niekto akože Steva Jobsa viac naštudovaného, ako vravím, ja som tú knihu o ňom čítal, je veľmi, veľmi inšpiratívna, ale je to už nejaký čas. Čo to bolo?
Takže k tomu toľko a asi všetko na dnes. Myslím si, že máme, obsiahli sme témy dostatočne, natáčali sme zasa veľmi dlho, už aj neviem koľko, ale dlho. Musíme sa posnažiť trošku kratšie to robiť, ale... Ja som sa dneska trocha nechal uniesť, takže sa ospravedlňujem a na začiatku sme to tuším nepodali, že si nájdu v timeline každú jednu, ani nie konkrétne, že buď ja alebo ty, ale každú jednu tému, ktorá bola povedaná, bude v timeline. Poviem ti k tomu jedno, že ak sa dospracovali až sem, tak je to už asi jedno. Tak to som si dajte ako taký vtip na záver. Vtip na záver, áno, ale ja myslím, že som to vravel aj v úvode, takže ak ste náhodou pozerali až do konca, k čomu teda gratulujem, tak nás môžete odmeniť napríklad aj lajkom a odberom, alebo aj nejakým feedbackom k tejto našej... A ponožko do timelineu. A sledujte timeliny aj naďalej. Určite. Takže ďakujeme a vidíme sa opäť o týždeň. Ďaká, čaute. Čaute.